Ak dovolíte, aby sme sa posunuli ďalej, prechádzame plynulo do ďalšej sekcie a prijali pozvanie na našu akciu zástupcovia neziskových organizácií, ktorí sa už dlhodobo venujú či už priamo boju korupcii, alebo kontrolujú verejné zdroje, alebo kontrolujú výroky politikov a ich podnety, ich pohľady na vec nás, ja sa teda na to veľmi teším, s čím prichádzajú dnes. My sme túto sekciu nazvali asi takto, že okolko sme sa pohli vpred. Mimovládky a korupcia na Slovensku. Teraz sme rozprávali s politikmi a s novinármi o tom, že kam sme sa pohli vpred, alebo nepohli, alebo stagnujeme. A teraz sa pozrieme na to, ako sa na to pozerajú mimovládne organizácie. Čiže do našej sekcie prijali pozvanie Tomáš Sálaj z Health Policy Institutu. Pekný deň vám prajem, pán Sálaj. Pán Pavel Sibila z nadácie Zastavme korupciu. Pekný deň. Matúš Sloboda z Demagog.sk a Martin Turček z Transparency International. Trošku zmeníme štruktúru, pánov necháme chvíľočku, nech vám povedia to, čo majú na srdci, s čím prichádzajú, s informáciami, potom si ich sem posadíme a budeme diskutovať o tom, čo povedali a bude to hlavne priestor teda pre vás, aby ste sa mohli pýtať. Takže nech sa páči, pán Sálaj. Písala som aj v tých propozíciách, že poprosím 15 minút, aby sme neprekročili, ak to je možné. Nech sa páči. Krásny deň. Možné to samozrejme je. Ja som ani nepočítal, že má byť prezentácia, takže som tam dal čo najmenej slov, aby ste sa nezdržiavali písmenkami na slajdoch. My sme občianske združenie Health Policy Institute, venujeme sa zdravotnej politike už 11 rokov. Naším hlavným náplňou práce nie je boj proti korupcii. Korupciu, dokonca začnem veľmi kontroverzne, možno budú moji následovníci hovoriť niečo iné. Korupciu nevnímam ako problém. Korupciu vnímam ako dôsledok problémov. A ak chceme riešiť následky, tak môžeme ich riešiť tak, ako ich riešime dnes, že sa rozčuleme nad súdmi a policajtami a vyšetrovateľmi, alebo môžeme riešiť prevenciu, aby k tej korupcii nedochádzalo. Teória regulácie hovorí, a nechcem vás dlho zdržiavať nejakými akademickými listami, ale teória regulácie hovorí, že na to, aby bol nejaký zákon, nejaký predpis, nejaká regulácia úspešná, tak je potrebné, aby ľudia tú reguláciu vo veľkej miere dodržiavali dobrovoľne, to znamená, aby sa s ňou hodnotovo stotožňovali, že je správne robiť veci tak alebo onak. A tých pár ľudí, ktorí tú reguláciu nedodržiava, musí byť ten systém schopný identifikovať a sankcionovať. Pokiaľ toto celé nefunguje, tak máte ľudí, ktorí sa nestotožňujú s normami, napríklad si myslia, že 130 na diaľnici nie je zmysluplná regulácia, idú 160 ako ja teraz, keď som išiel sem, som to stihol. Ak vedia, že tých policajtov nie je veľa, ktorých môžu s tými radarmi chytať, tak keď si vypočujú správy v Expresse, tak hneď po ďalšom exite idú rýchlejšie. A vlastne sa z toho stane taký cyklus takto cynického porušovania zákona. Je preto dôležité, aby regulácia bola v súlade s tým, čo si myslíme. A tu na úvod teda začnem príbehom, ktorý rozprávam. Vždy, keď o tomto prednášam, je dobre používať nejaké metafóry, alegórie, filagórie a podobne. Tak moja obľúbená anekdota, nemusíte sa smiať, ale je veľmi didaktická, je nasledovná. Stretnú sa dvaja kamaráti, jeden z Londýna, John, a Fero, odtiaľ to niekde od Ričova. A hovorí, stretnú sa, ten chalan z toho Ričova hovorí, že počuj, ja tu mám takú záhradnú chatku, mám tu trávnik a chcel by som, aby to bol taký, že anglický trávnik, ako máte vy u vás v Hyde Parku, taký krásny, zelený, uňo, len pozri sa na to, je celé hnedé, žlté, fuj, akože vôbec to nevyzerá ako to v Hyde Parku. Čo robím zle? John sa na to pozrie a hovorí, no Ferry, jasné, ale ty nemôžeš mať trávnik ako v Hyde Parku, keď nepoužívaš anglické trávové semeno. John, ja som si kúpil na eBay anglické trávové semeno, to je originál také, aké máte v Hyde Parku. Aj tak to nie je taký pekný trávnik ako u nás. Ako u vás. No dobre, polievaš to? Polievam, mám tam sprinklery nastavené. Striháš, valcuješ? Áno, strihám, valcujem. Hnojíš to správne? Samozrejme, hnojiva som si tiež na eBay kúpil. pH, má to správne 6,7? Má. Aj tak to nevyzerá tak ako u vás v Hyde Parku. A posledná otázka, ktorú položí potom John, hovorí, že a počúvaj, robíš to už 300 rokov?
Takže bolo to možno vtipné. Nám chýba 300-ročná skúsenosť s valcovaním trávnikov. Máme 25-ročnú, aj to len takú. A to, čo, povedzme, Angličania za 1000 rokov od bitky od Hastingsu budovali konzistentne, sa u nás v našich životoch a v životoch našich rodičov a starých rodičov za 100 rokov 7-krát postavilo na hlavu a naspäť a zase na hlavu. Sme mali za tých 100 rokov, a prepočítajte si, 7 alebo 8 hlavných miest, ako 4 alebo 5 režimov zásadne odlišných, kde nás nutili prisahať na inú vlajku, inú knižku, raz Bibliu, raz komunistický manifest. Samozrejme, keďže toto nasávame s materinským mliekom, tak tá stabilita štátu v našich očiach je chabá. Kto neokráda štát, okráda vlastnú rodinu, nie je veta, ktorá by vznikla sama od seba. To je veta, ktorá vznikla z tejto našej skúsenosti. Štát postupne rôzne generácie, rôzne cieľové skupiny obral o majetky, raz statkárov, raz židov, raz komunistov, raz antikomunistov, raz reštituentov a tak ďalej. A vo výsledku máme nedôveru k tomu štátu, takú pod kožou, nepovieme ju nahlas, ale keď sa začneme o niečom rozprávať, tak skôr či neskôr príde na to, že úradníci sú korumpovaní, všetci sú korumpovaní, aj tak sa s tým nedá nič robiť. Toto je jeden z veľmi kľúčových predpokladov na to, aby bola nejaká regulácia úspešná. Ak sa s ňou ľudia nestotožňujú, ak ľudia neveria a nedôverujú, tak tá regulácia úspešná nebude. A úspech závisí od kultúrnych predpokladov. Stačí, aby som išiel z Bratislavy len 3 km do Rakúska, v tej chvíli dodržiavam predpisy, lebo ma ani nenapadne ísť rýchlejšie v dedine ako 50-kou, lebo viem, že s tým policajtom to nedohodnem. Ani ma to nenapadne, či sa to nedá bez bločku, by som skončil v base. Ale u nás sa to toleruje. To je len také antré, tak poďme na nejaký prvý slajd, lebo som slúbil, že budú nejaké slajdy. Korupcia má dlhú históriu, samozrejme, a nie je to série nás to teraz tu, lebo to vidíme a čítame v novinách a prípadne sa s tým osobne stretávame v zdravotníctve, ale možno nás to štve iba preto, že o tom vieme. Keby sme nevedeli, boli by sme možno spokojnejší. Korupcia nie je nič nové, korupcia tu je tisícky rokov, nájdete veľne zbienky v Biblii, v starom Grécku, starom Ríme a tak ďalej. A najdôležitejšia vec, ktorú tu mám uvedenú, je citát teda z Otčenášu. Ja si sadnem, aby ste to možno aj videli. Neuved nás do pokušenia. V zdravotníctve sú 4 miliardy eur každý rok solidárnych zdrojov. Neviem, či si viete predstaviť, čo sú to 4 miliardy eur. Skúsim niečo jednoduchšie, čo možno ste zažili, to je piešťanské CT, to prešlo novinami pred rokom. Dosť intenzívne, bolo predražené zhruba o 1 milión eur. To je 4000 krát menej. Čo je to 1 milión eur? Viete si predstaviť, čo je to 1 milión eur? Ako ja, možno niekto, kto to mali do alobalu, si to vie predstaviť, lebo je to hromada alobalu. Ale som sa tak zamyslel, že niekto priemerne zarábajúci človek, má nejakú slušnú školu, zarába 1000 eur mesačne, hrubom. Hej, v čistom, nech je to 800. Býva u rodičov, mama varí, perie, on nemá frajerku ani telefón. Čiže si tých 800 eur mesačne odloží bokom a nič z toho neminie. Krát 12 mesiacov je zhruba 10 000 za rok. 100 rokov by takýto človek musel šetriť, aby zarobil 1 milión. Aby si ušetril 1 milión eur, čo niekto udrbe za, povedzme, mesiac práce pri nejakom verejnom obstarávaní. 100 rokov. A takto, možno niekto z vás si o sebe myslí, že je absolútne čestný a absolútne nepoškvrniteľný. Ale 100 rokov, to je pokušenie. To je pokušenie, ktorému, podľa môjho názoru, tak skúste sa nad tým len tak trošičku zamyslieť, či by ste mu nepodľahli, buď vy, alebo vaši blízki, alebo vaši kamaráti, alebo koľko percent vášho okolia by bolo schopné sa takémuto niečomu poddať. A garantujem vám, že skôr či neskôr, každý má tú svoju cenu. A nemusia to byť len peniaze. Môže ísť o zdravotnú starostlivosť pre blízkych. Ako nástroj, aby ste boli spolupracujúci. Čiže najdôležitejší nástroj boja proti korupcii vidím v tom, aby sme sa neuviedli do pokušenia. Aby nebola príležitosť k takému korupčnému správaniu. Poďme na ďalší slajd.
Predpokladom korupcie asi taký, v zdravotníctve je to úplne typická vec, je informačná asymetria. Sú tam dve strany a jedna má menej informácií než tá druhá. Tá, ktorá má viac informácií, môže z tejto informačnej asymetrie, z tejto nerovnováhy ťažiť. To znamená, lekár vie lepšie, čo vám je, vy netušíte, tak vás môže vystrašiť a povedať, joj, ale to bude stať veľa peňazí, lebo... A vy neviete, či máte alebo nemáte s ním diskutovať. Ale to nie je len na tomto leveli, samozrejme je to na hromade iných levelov. Neviete, čo stojí normálne CT-čko, niekto za vami príde a povie, že stojí 1,5 milióna. A teraz akým spôsobom, kde to overíte? No tak na tejto nerovnováhe informácií vznikajú potom tie neblahé motivácie. Poďme ďalej. Korupcia v zdravotníctve je teda na viacerých leveloch. Je to samozrejme tá drobná, ktorú poznáte možno z postavenia pacienta, je to na úrovni pacient-lekár. Toto mi poisťovňa nehradí, to mi musíte doplatiť, alebo ak chcete skorší termín, tak si musíte zaplatiť. Ak si chcete vybrať niečo naviac, tak si mi musíte mne zaplatiť, aby ste sa dostali k tejto starostlivosti. Nemusí vždy len o peniaze. A dokonca ja som v tomto už trošku aj taký veľkorysejší a myslím si, že tá dedinská korupcia, o tom, že vám donesie niekto vajcia, alebo koláč, alebo melón, už by som na tým aj mával rukou, lebo už som to videl v praxi a myslím si, že to patrí k nášmu nejakému kultúrnemu vybaveniu na tom vidieku, že to je forma nejakej platby. Nič menej, prvý level je pacient-lekár, potom máte lekár-poisťovňa, to je príklad toho, že chcete lepší limit od poisťovne, tak sa dohodnete s tým úradníkom, ktorý o tom limite rozhoduje, či ho dostanete alebo nie. Chcete zmluvu s poisťovňou? Poďme sa o tom rozprávať, za akých podmienok. Ďalší level je potom dodávateľ nemocnica, to je teda typické, je to CT, luxemburské stravovacie služby a tak ďalej a tak ďalej. No a posledný level je tá makro, úplne taká, že pre bežného človeka neviditeľná korupcia, to je to, že ako sa nejaký paragraf dostane do zákona. No niekto ho musel napísať, prečo ho napísal, vyhovuje to niekomu. Príkladom, ktorý by som tak spomenul, môj obľúbený je Helicobacter, sa kedysi dostalo do zákona preventívna prehliadka na Helicobaktera. Z medicínskeho hľadiska blbosť, finančne zaujímavé, zbohatla na tom skupina, ktorá dováža tie dýchové testy na Slovensko, dnes si založili stranu TIP, môžeme inú politiku, hej? To vidíte, tie billboardy s tými pracími práčkami, také fialové. No, a teraz k niečomu konkrétnemu. Nie som zástanca toho, že bojujeme proti korupcii s tým, že budeme bojovať proti korupcii, ktorá sa už stala. To nám prinieslo aj problém, že sme zatiaľ nedokázali nájsť prostriedky na niektoré naše projekty, lebo protikorupčné granty sú viazané na boj proti korupcii, nie na predchádzanie korupcii, paradoxne. Jeden z tých nástrojov, ktoré sme použili, bolo meranie čakacích dôb na plánované operácie. Začali sme s tým pred 4 rokmi, urobili sme mystery calling, volali sme na jednotlivé kliniky, kde sa robia tie operácie endoprotézy bedrových kĺbov, kolenných kĺbov, operácie šošoviek pri šedom zákale. Mali sme call script, to znamená nejaké role našich figurantov, ktorí povedali, môj otec má takú a takú diagnózu, moja mama má takú a takú diagnózu, odporúčali jej operáciu, hľadáme vhodnú nemocnicu, kde by sme dostali najskorší možný termín. A čakali sme, ako bude reagovať tá klinika. Či sa spýtajú, že niečo spýtajú vôbec, či z ktorej je poisťovňa, alebo z ktorého okresu, alebo skrátka, ako to bude celé prebiehať. No a vyšlo nám, že je obrovský rozdiel medzi nemocnicami. Keď ste napríklad v Košiciach, tak to bolo v 2012 a 2011 roku, keď ste boli v Košiciach, ste dostali operáciu bedrového kĺbu do 2 mesiacov. Keby ste žiadali v Žiline, tak to boli 2 roky. A keby ste boli poistení vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni a žiadali to v Bratislavskom Ružinove, tak 4 roky. A potom občas, tam povedané na druhej strane, v teórii to trvá 2 roky, ale príďte sem, aby sme vyhodnotili, či váš stav nie je akutnejší, či nemáte dostať tú starostlivosť skôr. To je také, že dobre, už je tam ten osobný kontakt a tam sa dá všeličo urobiť. V jednom prípade nám do telefónu rovno povedali, že keď donesiete 400 € primárovi, tak to môže byť o týždeň. Podstata z tohto. Nechcem nikoho škandalizovať. Podstata je to, že sme to zmerali prvýkrát a sme to zverejnili v 2012 roku. A ukázali sme, že je rozdiel, že všeobecná zdravotná má podstatne viac pacientov na čakačkách a ten priemerná doba čakania je dlhšia. A len táto informácia zatriasla médiami, lebo však to je spotrebiteľský záujem, to je bulvár, hej, takéto čísla, to dať do nového času, to je úplne super. Ale
tá všeobecná dostala vyčistený žalúdok, Foraj, vtedy ešte riaditeľ, dostal úlohu, že pardon, toto nie je dobrá karma pre všeobecnú zdravotnú poisťovňu, ako chceme presviečať národ, že jedna poisťovňa je lepšia, keď tá štátna je menej efektívna ako tie ostatné. K čomu to viedlo? Všeobecná zdravotná podporila financovanie plánovaných operácií, výrazne zatlačila na skracovanie čakačiek na plánované operácie, čo sa ukázalo hneď ďalší rok, keď sme si robili verifikáciu, že čo sa zmenilo, skrátili sa čakačky. A keď sa skracujú čakačky, tak sa zmenšuje ten priestor na tú korupciu. Čiže ja vnímam toto naše opatrenie ako nepriamy nástroj na likvidáciu korupcie v zdravotníctve. Poďme ďalej. Druhý pekný case sú zverejňovania zmluv. Viacero ľudí sa hrdí tým, teda, že presadilo zverejňovanie zmluv. Zverejňovanie zmluv v zdravotníctve je trošku iný režim ako to, čo presadili o zverejňovaní zmluv v štátnej správe Radičová so Žitňanskou. V zdravotníctve to muselo bežať trošku iným režimom, lebo zdravotníctvo má osobitné postavenie, čiže do zákona o zdravotných poisťovniach som ten paragraf písal ja. A vďaka tomu napríklad dnes vedia robiť všetky tie, či už Transparency, či už Ineko a tak ďalej, vedia robiť tie analýzy, alebo weblavy, vedia robiť analýzy a pozerať napríklad Tetu Anku, čo sme pred 5 rokmi nemali. Ja to vnímam ako mierny pokrok v medziach zákona, lebo samozrejme to zverejňovanie nie je ideálne. Keď chcete hľadať niečo na webe, napríklad všeobecky, tak musíte vedieť číslo zmluvy, ktoré hľadáte, lebo inak sa k tomu prepracovať je náročné. Ale tiež sme sa z maličkosti, sú krajiny, ktoré ani takto ďaleko nie sú. No, tretí príklad, ktorý tu mám, sú poplatky, 20 korunáčky. Možno si pamätáte, že také niečo tu bolo pred 12 rokmi. Keď sme zaviedli poplatky v 2003 roku, tak predtým bol priemerný počet návštev u lekára za rok 17, alebo kontaktov so zdravotníctvom, aby som bol presnejší 17. V polovičke roka 2003 sa zaviedli poplatky, kleslo to na 16 a v 2004, keď už celý rok platili poplatky, tých návštev bolo nejakých 15,7 až 15,9. Nejaká signifikantný pokles, asi o 10% bol v počte návštev. Tu sa poplatky zrušili a vrátilo sa to nazad, to je prvý bod. To znamená, opäť sa zvýšili nadbytočné návštevy, to vám potvrdia bežní všeobecní lekári, že zase chodia ľudia za nimi s blbosťami. Po druhé, urobili sme prieskum verejnej mienky v roku 2002 v decembri, kde sme sa pýtali, čo je podľa ľudí najväčší problém a na druhom mieste skončila korupcia v zdravotníctve. 32% ľudí povedalo, že korupcia v zdravotníctve ich štve. Bavíme sa o decembri 2002. V júni 2003 boli zavedené poplatky a v januári 2004, teda 14 mesiacov toho prvého prieskumu, sme urobili taký istý, s tými istými otázkami znovu vo Fokuse a vyšlo, že korupcia v zdravotníctve pre ľudí už nie je problém, aspoň tak vnímaná, lebo pozitívne na to odpovedalo 10% populácie, predtým 32%. A čo sa stalo? Nemyslím si, že by vymizla korupcia, ale tým, že ľudia začali platiť v keši 20 korún, symbolickú sumu 70 centov, čo to je v Bratislave, si za to dneska ani že lístok na autobus nekúpiť, ak viete, ako si ho máte vôbec kúpiť v tej integrovanej doprave. A keď som zaplatil tých 20 korún, mal som pocit, že už som zaplatil. Prečo pán doktor chce odo mňa ešte nejaké peniaze? Ja už som zaplatil, ja už mám celý servis k dispozícii. Tá ochota platiť niečo viac už ľudia už nemali, aj keď 20 korún vôbec nehradilo náklady s tým spojené a vôbec ten pocit, že už som niečo zaplatil a už nemám byť niekomu za niečo vďačný, bol pomerne silný a preto aj u ľudí klesol ten pocit vnímanej korupcie. Čo neznamená, že klesla korupcia ako taká, len to vnímanie tej populácie kleslo. No, čo robiť? Mám 4 veci, ešte pred tou prvou zverejňovať dáta, mám úplne nultú vec, ktorú som tam nenapísal, ale si myslím, že patrí k nevyhnutnostiam toho, aby v tom zdravotníctve, minimálne z pohľadu pacienta ste mali pocit, že to funguje, a to je definícia nároku. Na čo má pacient nárok z verejného zdravotného poistenia, teda aké výkony, v akej kvalite, v akom čase, do akého času máte dostať tú zdravotnú starostlivosť, u akého poskytovateľa, prípadne s akou spoluúčasťou. Toto dnes nie je jasne dané, politici sľubujú všetkým všetko hneď a zadarmo. Na všetko nie sú peniaze a potom ten interfejs je u toho lekára. Lekár rozhoduje, že komu dá, komu nedá, keď nemá pre každého. A to je priestor pre korupciu. Čiže keď zadefinujeme nárok, zužujeme ten manevrovací priestor pre korupciu. Potom máme zverejňovanie dát, netýka sa to len čakačiek. Prečo má tretí sektor merať čakačky? Do pekla tie poisťovne nevedia, ako dlho sa čaká na plánované operácie, na plánované ambulantné vyšetrenia? Správna odpoveď je, že mnohé to nevedia. Vieme niečo o kvalite? Koľko operácií toho onoho sa skončili komplikáciou a neskončili komplikáciou? Neviete.
Je to pre vás lotéria, keď prídete do nemocnice a idete na nejakú operáciu. Tieto informácie majú byť verejné a majú znižovať teda informačnú asymetriu. Spolúčasť, ja budem presadzovať vždy spolúčasť, ako naše občianske združenie je tak trošku pravicovo mysliace. Myslím si, že bezplatnosť tomu zdravotníctvu škodí a bezplatnosť je dokonca pre tých ľudí drahšia, ako keby platili transparentnú spolúčasť. Lebo dneska oficiálne sú poplatky, pán župan, poplatky zakázané, ale vyberajú sa. Vyberajú sa. Pýtajte sa ľudí, povedia vám, desiatky príbehov mám vo svojich mailoch, naďalej sa vyberajú. Akorát kým doteraz mali aspoň aké také pravidlá, že Vucka niečo schvaľovala alebo neschvaľovala, alebo že bol nejaký strop pre prednostné ošetrenia. Dnes, keď sú oficiálne zakázané, tak sú neregulované a tým pádom od vás skásnu tí lekári čokoľvek. Hej? Jasné pravidlá pre spolúčasť. Keď máte jasnú a transparentnú oficiálnu spolúčasť, v tej chvíli viete robiť ochranné limity a záchranné siete pre zraniteľné skupiny, lebo viete merať, koľko tí ľudia na tej spolúčasti zaplatili. Tak ako má dneska ochranný limit na spolúčasť pri liekoch pre dôchodcov, takým istým spôsobom môžete nastaviť ochranný limit na čokoľvek v tom zdravotníctve. Ale najprv to musí byť na stole. Nemôžete robiť ochranný limit na úplatky, lebo to nemáte nejakým spôsobom zdokumentované. Tie poplatky musia byť na stole, musia byť oficiálne, až potom ich viete kompenzovať. No a posledný bod. Práve vďaka tomu valcovaniu trávnikov som po 15 rokoch v zdravotníctve presvedčený, že správnym riešením je dať zdravotníctvo čo najďalej od rúk politikov, dať zdravotníctvo čo najďalej od rúk štátu. Súkromník môže urobiť chybu, ale za tú chybu piká sám. A myslím si, že... Takto to poviem. Myslíte si, že by Penta dokázala kúpiť CT-čko o 1 000 000 drahšie? Tak hashtag by toho človeka zastrelil ráno na dvore, hej, keby mu takéto niečo urobil. Súkromník má reputačné riziko, ktoré štát nenesie. V štátnych nemocniciach sa dejú hrozné veci a potom sa to zabalí a pokračujeme ďalej. Keby toto sa stalo v súkromnej sfére, tak minimálne tá firma sa musí aspoň premenovať, zmeniť konateľa, vedenia a tak ďalej, lebo by sa hanbila ďalšie 3 zimy. A keď budeme 300 rokov valcovať trávnik, môžem veriť štátnemu vlastníctvu. Máme opakovanú skúsenosť, že to štátne vlastníctvo žiaľ v tom zdravotníctve nefunguje. Najväčšiu vec pri tej privatizácii by som navrhol, ako do diskusie, diskutovať o rozdelení a predaji Všeobecnej zdravotnej poisťovne. A rozdelenie a predaj všeobecnej, je to kontroverzná téma a dúfam, že vás zaujímam aspoň do diskusie, tak, aby sme ju ponúkli na medzinárodnej aukcii. Veľkým poistným domom, lebo tá Penta potrebuje konkurenciu, ona je dneska ako jednooký medzi slepými. Ona potrebuje sem dostať konkurenciu. A dostaneme sem kultúru zo západu, ak nám príde nejaká AXA, Allianz, Generali, normálne veľké poistné domy. Dostaneme peniaze na to, aby sme mohli obnoviť nemocnice, ktoré vyzerajú tak, ako vyzerajú. A zároveň dostaneme apolitické prostredie pre to zdravotníctvo. To sú teda moje argumenty. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ďakujem pekne. Ešte zostaňte sedieť, pán Sala. Ja som sa rozhodla, že to urobíme trošku inak, pretože bude dobre, keď budú ľudia mať hneď príležitosť sa vás pýtať, lebo niekto zostáva v hlavách. Moja prvá otázka znie. Zaujímalo ma, čo ste povedali, že už si nepamätám presne ten príklad, ale Žilina čakacia doba na operácie 2 roky, Ružinov 4 roky a niekde 3-4 mesiace. Toto si vysvetľujete ako? Je tam viacero argumentov, ale jeden napríklad ten, že na nejakom oddelení to operuje jeden človek a ten má kapacitu odtát potát. Ešte popri tom chodieva operovať aj do iných nemocníc, takže je tam úzke hrdlo v kapacitnej priepustnosti toho oddelenia napríklad. Schopnosti manažovať si tie operácie. Pre niekoho je to hlavný zdroj práce na tom oddelení, že bude robiť len tieto typy operácií. Niekto to robí ako doplnok popri iných veciach. V Ružinove to robí ako doplnok popri iných veciach, pre niekto si z toho mohol robiť biznis plán. Zaujímavé na tom je to, že tam som našiel 2 mestá typu Prešov a Košice, 30 km od seba a 2 roky medzi nimi rozdiel v čakačke. Myslím si, že pre pacienta, ktorý je v bolestiach a užíva ibuprofény, je výrazná dôležitá informácia, že keby som sa presunul 30 km autobusom za pol hodinu,
tak čakám o 20 mesiacov kratšie na tú operáciu. Akorát ten pacient o tom nevie, že niekde inde sa čaká menej, lebo táto informácia nebola vtedy verejná. A nie je dneska ani verifikovaná. Môže to niečo vypovedať o tom korupčnom a klientelistickom prostredí, že vieme, že tu sa čaká 2 roky, takže keď tam, kde sa čaká, tak tam sa aj platí asi. Presne tak, je to priestor, keď komunikujete to, že na to sa dlho čaká, voči pacientovi, predstavte, že ste lekár, príde pacient, a keď budem komunikovať informáciu, že na to sa dlho čaká, tak vytváram v tom pacientovi očakávanie, teda ten predpoklad, no dobre, keď niečo zaplatím, možno nebudem tak dlho čakať. Pričom to vôbec nemusí byť pravda, že sa na tú operáciu dlho čaká. Je to len vytvorenie zdania nejakého úzkoprofilového tovaru, aby som s ním vedel obchodovať. A stáva sa mi pomerne často, že sa stretávam s takouto témou typu lekár povie pacientovi, že poisťovňa vám neschválila operáciu, bude to dlhšie trvať, alebo sa prihláste do inej poisťovne. A potom neskôr zistujem, že to vôbec nie je pravda. On o tú operáciu ani nepožiadal tú poisťovňu, ale vytvára tam úzky profil, aby akože si nechal to zaplatiť, že o to požiada. A bohužiaľ, tí pacienti to neraz nevedia, že majú potom pocit, že zlyhal niekto iný, nie ten lekár. Nech sa páči, môžete sa pýtať, ak niekto má záujem. Ja sa ešte teda, áno, ešte jednu otázku by som, chcem sa opýtať na tie poplatky, ktoré boli zrušené, teda možnosť platiť si dopredu vyšetrenie. Tak má to 2 polohy. Jedna poloha je, že naozaj človek, ja som to vždy si tak akože pochvalovala, že som sa mohla objednať aj ísť dopredu, ale naozaj poznám prípady, kedy to bolo tak, že ľudia boli nahnevaní na to, že čakali a nedostali sa 2-3 hodiny na rad, pretože lekár prijímal ľudí, ktorí mali zaplatené dopredu vyšetrenie. Takže vy to vnímate ako? Je to výhoda, nevýhoda? Ako to je riešenie? Začnem poprvé. Prevádzkovať objednávkový systém nie je žiadna jadrová fyzika. Ak to lekár nerobí, je to podľa mňa hanebné a je to neúcta k času pacienta. Ja som dostal opäť tu z tohto regiónu zase nejaký mail od nejakej pacientky, ktorá hovorí, že ráno o 4:30 musí vstať, niekoho požiadať, aby ju odviezol do vedľajšieho mesta, lebo sa tam stojí v rade. A kto sa tam nepostaví v rade o 4:30, tak sa k tomu lekárovi v ten deň nedostane. A iný spôsob dostať sa k tomu lekárovi nejestvuje. Toto považujem za hanebné zo strany toho lekára. Pravím, prevádzkový objednávkový systém nie je žiadna, akože Google sa to dá naplánovať, je to zadarmo ten nástroj. Kde je vôľa, tam je cesta, hovorí klasik. Na druhej strane, keď už teda vznikol trh s prednostnými ošetreniami, čo vznikol, pre zamestnaného človeka je to úžasný šetrič času a nákladov. Ak máte hodinovú mzdu, ktorá je 5-7 eur, tak sa vám oplatí zaplatiť si 5-7 eur a nečakať 3 hodiny v čakárni, lebo prídete o rádovo viac peňazí. Si musíte zobrať na pol dňa dovolenku, aby ste mohli absolvovať nejaké vyšetrenie. Vnímam to teda ako zaujímavý priestor, kde sa stretol dopyt s ponukou. Čo je problém, je to, že či sa dostane na všetkých ostatných pacientov. Myslím si, že v tejto veci sa už urobili nejaké úpravy. Pred rokom bola nejaká legislatívna zmena, ktorá mala garantovať, že naozaj len štvrtina ordinačných hodín je vyhradená na prednostné ošetrenia a tak ďalej, že pacienti sa k tej starostlivosti dostanú. Ale dobre, poďme riešiť toto, ak toto je problém. Umožníme lekárom, aby mohli vyberať tie prednostné poplatky za ošetrenie po ordinačných hodinách napríklad. A nech sú ordinačné hodiny bezplatné a po ordinačné hodiny nech sú spoplatnené. Keď chceme hľadať riešenie, nájdeme. Ale povedať a priori, že tam tie poplatky nebudú, tým lekárom nekompenzovať ich výpadok, ponechať čas ľudí, ktorí chcú tie prednostné ošetrenia, alebo majú záujem nečakať tam 4 hodiny a majú záujem si zaplatiť 5 alebo 10 eur prednostného ošetrenia, potom vedie k tomu, že tej transakcii tak či tak dôjde, lebo lekár peniaze chce, pacient ich chce zaplatiť, lebo nechce čakať, čiže transakcia tak či tak zbehne, akorát bez akéhokoľvek regulačného prostredia, bez pravidiel, bez ochranných limitov a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, otázka, Rýchlučko. Dobrý deň, prajem. Ja si myslím, že korupcia je kľúčovou otázkou našej spoločnosti. Aj preto som tu, preto som prišiel až z Nitry. Veľmi ma to všetko zaujíma ma aj to, čo ste hovorili o zdravotníctve. Chcem sa vás opýtať, myslíte si, že privatizáciou sa naozaj vyriešia všetky problémy v zdravotníctve? Ja si myslím totiž jednu vec, že celý problém korupcie je osobnej zodpovednosti každého jedného z nás a svedomí každého jedného z nás. Myslím si, že aj kontrola by bola menej dôležitá zo strany Najvyššieho kontrolného úradu, súdov a neviem koho všetkého. Keby sme v sebe mali zakodovaný nejaký gén, ktorý by kontroloval nás
A tak súhlasím s tým, čo hovoríte o tom 300-ročnom trávniku, že pravdepodobne tie generačné všelijaké zmeny, ktoré tu zažili naši rodičia, prarodičia a podobne, že v nás nechali takéto stopy, aké pýtam sa to preto, že či si myslíte, že privatizácia by vyriešila ten problém korupcie v zdravotníctve, pretože si myslím, že sú, tu sme sa aj s pánom Blanárom rozprávali o tom, že bohužiaľ sa paušalizujú isté veci. A v tej paušalizácii horí suché s mokrým, lebo viem, že sú štátne firmy a štátne zdravotnícke zariadenia, ktoré fungujú lepšie ako privátne a kde privátne zoberú zdravotnú starostlivosť ako tvrdý biznis, tak môže prísť k tomu, že aj tá nemocnica alebo to zdravotnícke zariadenie skrachuje, skončí hanebne. Čiže to je jedna otázka. A druhá otázka, vraciam sa zase k tomu nejakému svedomiu a k tomu všetkému, čo sa dá nastaviť. Ja mám endokrinológa, ktorý sa o mňa stará už asi 10 rokov a neboli ani žiadne poplatky, ani žiadne objednávacie poplatky a podobne. A tá sestrička mi volá už 10 rokov, že áno, teraz je váš termín. Bez akýchkoľvek nutností, poplatkov a neviem čoho všetkého možného. Ten súkromný lekár považuje za svoju povinnosť alebo za súčasť svojho renomé, ako ste aj vypovedali, to, že sa stará o toho svojho pacienta bez toho, že by pýtal ešte nejaké príplatky. Ďakujem pekne. Dobre, stručne. K tej druhej najprv začnem tak, že teraz si idem prezuť gumy a keď si chodím prezuť gumy do servisu, tak dostanem od toho servisáka nielen termín, zadarmo, nedoplácam okrem toho prezutia gum za to, že ma objednal na termín. Ešte dostanem od neho kávu, kým mi to prezúva, dostanem od neho kávu v cene. Ako, jasné, keby nerobil ten objednávkový termín, tak sa zblázni, že na dvore bude mať 20 aut naraz. Doktorovi nevadí, že mu vonku čaká v čakárni od po 5:50 ľudí. Ako toto považujem za úplne podivné. No, tej privatizácii, jasné, nie je to čierno-biele, nie je to všeliek, rozhodne nie. A v tejto chvíli je to skôr také, mi to prípada, že ale dupoceme, čo hovorí ten Mravec, keď ide po tom moste. V tejto chvíli o tom slovenskom zdravotníctve z väčšej miery, z 2/3 rozhodujú štátne firmy, štátne nemocnice, štátna poisťovňa. Nemyslím si, že to zmeníme zo dňa na deň na 100%, ale možno by sme mohli aspoň začať jednou fakultnou alebo univerzitnou nemocnicou. Alebo skúsiť aspoň trošku vytrhnúť z tej všeobecnej zdravotnej poisťovne nejaký kmeň, ktorý bude manažovať niekto iný ako štátni politici. A uvidíme, či to bude fungovať. A keď to bude fungovať, tak poďme ďalej. Ja fakt si nerobím ilúzie o tom, že súkromníci sú nejakí lepší ako ostatní, ale znášajú sami to riziko, sami idú s tou kožou na trh, nikto ich neodlží. Každé 4 roky v zdravotníctve dávame 500 miliónov na odlženie, ale dávame len na odlženie tých štátnych riaditeľov, nie tých súkromných, ktorí musia načas platiť odvody. Za štátnych lekárov nikto neplatí odvody do sociálnej poisťovne, dôchodok dostanú aj tak. Čiže v tejto chvíli som to myslel ako tému, že diskutujme o tom aspoň, neberme to ako červené súkno. Poďte. Prepáčte, len taká technická súka, ja nie som za to, že aby bolo všetko štátne. Lebo naozaj štátne podniky, to sú také kohútiky nekontrolované a nekontrolovateľné. Len viem, že napríklad aj súkromná nemocnica v Topolčanoch, ktorá je ešte dotovaná, tiež má také problémy, ktoré nemajú niektoré štátne nemocnice. Čiže preto som len dal tento príklad. Súhlasím, vždy ten alfa omega je o zodpovednosti vlastníka. A zodpovednosť vlastníka, štátu ako vlastníka je mizerná, pretože dovolil si, že tam dal manažmenty, ktoré mu kradnú a rozkradajú tú nemocnicu pod rukami, neinvestoval do nich. Zodpovedný vlastník má investovať do svojich zariadení, že ten morálny dlh v tých nemocniciach dneska odhadujeme, že kebyže každý rok dáme 200 miliónov eur do nemocníc, naviac oproti dnešnému bežnému rozpočtu, každý rok 200 miliónov, len tak to bude stačiť na to, aby sme kryli odpisy. Akože i potrebné investície na zveľaďovanie tých nemocníc. 200 miliónov, keď som vám povedal, že milióny 100 rokov šetrenia do alobalu, tak to je 200 krát toľko. Hej. Dobre, musíme ísť, posledná otázka krátko. Ďakujem, Petra Fiala, máme dve otázky. Jedna alebo viac poisťovní súvisí aj s otázkou korupcie. A druhá otázka, farmaceutické firmy, proces schvaľovania liekov. Vieme, že originál firmy majú trošku iné náklady na vývoj liekov
ako generické firmy, a samozrejme vieme, že aká je predraženosť liekov, ako toto súvisí s korupciou na Slovensku. Dobre, stručne, čiže jedna alebo viac poisťovní, áno, keby bola jedna, tak poprvé nemáte čo porovnávať, či neviete, že ste v zlej, neviete, že dlho čakáte, lebo neviete, že inde by ste čakali kratšie. A samozrejme, teta Anka by mala väčší biznis, hej, lebo by mala o tú 1/3 trhu viac k dispozícii, o ktorej by rozhodovala. Čiže konkurenčné prostredie vás trošku krotí v excesoch. Pokiaľ ste v monopolnom postavení, môžete si voči tým klientom dovoliť čokoľvek, lebo nemôžu hlasovať nohami. To znamená, z tohto pohľadu vnímam konkurenčné prostredie ako protikorupčné prostredie, aj keď teda vôbec si nerobím ilúzie o tých ostatných poisťovniach, ale minimálne sú tam nejaké checks and balances. Nič menej, jedna alebo viac poisťovní, najpodstatnejšia vec je, že keď sa pozrite na medzinárodné porovnania, je jedno, koľko je tých poisťovní na trhu. Diabol je skrytý v detailoch, ako je nastavená regulácia v tom systéme. Čiže máte aj dobré systémy s jednou poisťovňou, aj zlé, máte dobré plurality a máte zlé plurality. To nedelí a nenásobí. A tak k tej druhej otázke, lieky. Do liekov 4 miliardy sú dohromady v tom verejnom zdravotnom poistení každý rok a zhruba 1/3 z 1,2 alebo 1,3 miliardy eur končí ročne v liekoch. Je to obrovské množstvo peňazí. Je to proporcionálne viac, než dávajú naši susedia. A samozrejme teda je otázka, že čo je za tým. Povolovacie konanie možno nie je až taký problém, pretože dneska tým, že sme v Európskej únii, je potrebné stačí povolovacie konanie niekde v Európe, na európskej úrovni. Nepotrebujete korumpovať slovenské inštitúcie na to, aby ste sa dostali do systému ako registrovaný liek. Ale v okamihu, keď chcete získať úhradu z verejného zdravotného poistenia za ten váš liek, teda chcete, aby za to platila poisťovňa, aby to začalo mať nejaký ekonomický sens, vtedy potrebujete rozhodnutie kategorizačnej komisie ministerstva zdravotníctva, kde je 11 ľudí, ktorí rozhodujú o tom, na čo bude použitých 1,3 miliardy eur každý rok. Ešte raz, povedzme si, 1 000 000 znamená 100 rokov šetrí. Hej. Je tam obrovský tlak, obrovské pokušenie, čiže viem si živo predstaviť, že pre tých častých ľudí to môže byť zaujímavý zdroj príjmu. Čo sme v tej veci za 10 rokov urobili, teda začali sme v reforme 2003 a pokračovali sme v tom ešte za Uhliarika 2010 alebo za Radičovej, ak chcete. To je stanoviť čo najlepšie pravidlá pre tú kategorizáciu. Ako má tá komisia rozhodovať, aby jej možnosť slobodnej úvahy, súťaže krásy, bola čo najmenšia. Aby boli držaní, že OK, toto musím dosadiť do vzorca, toto musí výjsť a keď to vyjde, tak to hradíme a keď to nevyjde, tak môžeme dať tej firme ešte podmienku, že rok vám to budeme hradiť, ale musíte doniesť výsledky. A keď nedoniesiete výsledky, škrtáme vás z kategorizácie. Tieto pravidlá tam máme. Hauka, sorry. Ďakujem pekne za prezentáciu. Vyčerpávajúcu. Ešte by boli otázky, ale... Som tu. Ste tu, áno. Ešte sme neskončili. Teraz sa pripraví pán Sibila z nadácie Zastavme korupciu. Nech sa páči, pán Sibila, máte slovo. Aj ma počuť? Funguje to všetko? Počuť ma, dobre. Tak ja budem viac tak stáť a trochu aj chodiť, lebo som tak zvyknutý. A tiež nebudem tam mať veľa grafov a čísel a skôr obrázkov, lebo som si hovoril, že vás nebudem nudiť výpočtom toho všetkého, čo robíme. Jednak my sme mladá ešte organizácia, nefungujeme ani rok a pol, ale už by sme sa mali čím pochváliť, ale myslím, že to by nebolo pre vás zaujímavé, keby som teraz tu prechádzal, čo za ten rok a pol sme spravili. Ja som skôr sa rozhodol, že pôjdem cestou, že vám poviem o 3 takých príbehoch, na ktorých chcem ilustrovať niektoré také zlé a dobré správy, ako znie titul tej prezentácie, o korupcii na Slovensku. Tak môžeme prejsť na prvý ten príbeh, ktorého hlavnou postavou je ten človek na obrázku. Ten človek sa volal Karel Prášek, žil v časoch prvej Československej republiky, bol to politik za agrárnu stranu, minister kedysi pôdohospodárstva, senátor. A tento človek bol ústrednou postavou takej najväčšej a prvej veľkej korupčnej kauzy v časoch prvej ČSR. Tá kauza dostala názov po ňom, ale volala sa aj tiež Líhová kauza, pretože tento pán podnikal aj teda v liehovarníckom biznise a všetci tí ľudia, alebo teda skupina ľudí, ktorí v tomto biznise podnikala,
tak si vytvorili čierny fond, peňažný fond, kam išli peniaze z predaja nezdaneného liehu. Za nejaký čas sa tam objavilo 30 miliónov československých korún, čo v tom čase bola obrovská suma. A tieto peniaze využívali na uplácanie politikov, novinárov, dokonca aj niektorých cirkví, za tým účelom, aby mohli ďalej robiť ten svoj nelegálny biznis. Ešte by som ostal pri tom obrázku, ale vlastne už len jedna taká poznámka, ja sa k tomu vrátim. Ten človek potom skončil v politike, poviem aj ako, ale čo sa stalo, následkom tej kauzy bolo, že už prijal sa zákon, ktorý znemožnil, aby politik bol súčasne konateľom nejakej firmy, lebo teda on bol konateľom tej firmy, ani u nás to už teda dnes nie je možné a vravím, že mala ten kauza nejaký následok pozitívny. Dobre, môžeme prejsť ďalej. Tú scénu na nasledujúcom obrázku, predpokladám, že niektorí z vás budete vedieť časovo zaradiť, a keď nie, tak je tam aj rok, keď sa tam dostaneme. Takto niekedy vyzerali obchody v Česku aj na Slovensku. A dnes to už tak nie je. A je potom pod tým začiatok jedného citátu, ktorý nie je úplne vidieť celý, tak ja vám ho prečítam celý ten citát. A znie následovne. Áno, ale stále hovorím, to len jedna veta, čo je výňatok z nejakého dlhšieho odseku. Kde inde na svete sa ešte zháňa podpultový tovar pomocou pozornosti vedúcim a predavačkám? Kde inde na svete sa ešte zadovažujú miesta v jasliach a škôlkach za obálku do ruky? Kde inde na svete máte možnosť takého výberu? Alebo čakať na zavedenie telefónnej prípojky uvedomelo 5 rokov? Alebo si udať záviesť na počkanie za stanovenú taxu správnemu človeku? Kde ešte inde na svete by človeku vôbec mohol napadnúť, aby sa pokúšal dostať svoje dieťa na strednú či vysokú školu pomocou úplatku? Skúste čokoľvek z uvedeného podniknúť vo Švajčiarsku alebo na Novom Zélande a budú vás tam považovať za cvoka. Ten citát je z knihy Miroslava Kuseho, ktorá vyšla v samizdate, volá sa Augiášov chliev reálneho socializmu a hovorí o korupcii v tých časoch. Dnes niekedy zachytím v internetových diskusiách, ako niekto píše, že pred rokom 89 tu korupcia nebola. Aj tento citát, aj skúsenosti mnohých ľudí z tých čas hovoria, že aj vtedy sme tu mali korupciu iného rozsahu, inej formy, ale nebolo to nejaké úžasné obdobie, keď korupcia nebola. Ten obrázok som vybral aj schválne, tie prázdne pulty, aj dokumentu, ako to niekedy v tom období bolo, koľko bolo toho tovaru. Dobrou pôdou pre korupciu je nedostatok, keď ľudia majú toho málo. Naopak, keď sa im darí, keď ekonomika rastie, keď ľudia sú o čosi majú viac peňazí ako pred rokom, tak ten priestor sa zmenšuje z toho dôvodu, že ľudia nemajú tú potrebu alebo ten pocit nedostatku a nehľadajú iné cesty ako prísť tým peniazom. A krajiny, keď si pozriete rebríček krajín s najnižšou mierou korupcie, tak to sú bohaté krajiny. Neviem vlastne v tejto chvíli, možno potom Tomáš mi poradí, že neviem, či je tam korelácia, že je to len sprievodný jav, nízka miera korupcie a bohatosť tej krajiny, alebo je tam kauzalita, že preto sú bohaté, lebo sa tam málo korumpuje. A možno je to obidvoje, pretože určite sú krajiny, ktoré sú bohaté na prírodné zdroje, ale nevedia s nimi naložiť a korupcia tam prekvitá. Ešte to môže byť opačná káza, to je ešte horšie. Dobre, tretí príbeh, jeho ústrednou postavou je tento pán, ktorý je starosta Marianky, obec pri Bratislave, možno ste o tom počuli v televíznych správach. Tento pán poviem údajne, pretože tam je len znesené zatiaľ obvinenie, súd ešte žiaden neprebehol, nebol ešte obžalovaný. Údajne žiadal dary od obyvateľov Marianky alebo budúcich obyvateľov Marianky, ktorí si tam chceli postaviť dom. Žiadal finančné dary, aby získali stavebné povolenie alebo kolaudačné rozhodnutie. Ak to tak naozaj bolo, tak sa jedná o korupciu. Teraz vlastne sa ukáže, že to tak naozaj bolo. My sme sa v nadácii stretli s niektorými ľuďmi, ktorí hovorili, že tam bolo požadované akože ten finančný dar, aby im bolo vydané stavebné povolenie. Ale ešte, ako som povedal, platí prezumcia neviny. Pán je len obvinený, ešte nebol odsúdený, takže neukazujem tento príbeh kvôli nemu, hovorím o ňom kvôli aj tomu citátu, čo je citát anonymného teda obyvateľa dotyčnej obce, ktorý hovorí: jednoducho sme to chceli mať v poriadku, tak sme dali.
A ono to vyzerá dosť strašne, hej, že človek si povie, že tu dám niekomu peniaze, nech si s nimi robí, čo chce, alebo respektíve je tam ten pocit, že nie je to správne, nemal by som mu prečo dávať peniaze, lebo všetky papiere na to stavebné povolenie mám, ale dá tie peniaze, pretože si hovorí, chcem to mať v poriadku. A ďaleko viac, ako by tento citát hovoril o niečo, o nejakom takom ako keby, že etických rovinách toho človeka, hovorí podľa mňa aj o nedôvere ľudí v orgány činné v trestnom konaní. Hej. Myslím si, že keby sme tu mali políciu, prokuratúry a súdy, ktoré pri každom nejakom dôvodnom podozrení z korupcie konajú okamžite, idú potom a tu vlastne každý korupčný prípad sa ocitne na súde a korupčníci sú zavretí vo väzení, tak ľudia určite nerozmýšľajú takto, že chceme to mať v poriadku, chceme mať pokoj, nechce sa mi to riešiť. A už trochu tým ďalším slajdom bola predbehnutá pointa. Tieto všetky tri príbehy som ukazoval aj kvôli tej prvej smutnej správy, že korupcia, už to tu povedal aj Tomáš Salaj, tu sa neobjavila pred 15 rokmi ani pred 20, ale v princípe je tu s nami od nepamäti. A človek by si pomyslel, že to je vlastne taký dôvod na depresiu, však keď je tu od nepamäti, tak to asi aj na veky ešte bude. A podľa mňa to nie je úplne dôvod na nejakú skepsu, pretože zároveň sa dá tiež povedať, že ten priestor na korupciu sa zmenšuje. Už tu dnes odznel zákon o slobodnom prístupe k informáciám, zverejňovanie zmluv na internete. Ono sa to môže zdať ako také banality a maličkosť, ale ja si myslím, že to nie sú banality a maličkosť a tí ľudia, ktorí chcú vyťahovať z verejných zdrojov peniaze, tak ja viem, že im sa vôbec nepáčia tieto zákony a ešte budeme musieť niekoľko rokov čeliť tomu, že tie zákony, bude tam chcenie z niektorých strán zmäkčiť ten zákon, prípadne ho zrušiť. Takže síce korupcia tu vždy bola, ešte tu určite aj bude, ale myslím si, že ten priestor sa zmenšuje a pre korupčníkov je to dnes oveľa komplikovanejšie korumpovať. Už dnes, keď chcete vyťahnuť veľké peniaze z verejných zdrojov, tak musíte to robiť naozaj sofistikovane. A sofistikovane mu to potom musíte postupovať, aj keď chcete tú korupciu odhaliť, ale to už je iná téma. Len hovorím, že nemyslím si, že dnešný stav je nejaký dôvod na obrovskú skepsu. Ostatne povedal to aj pán prezident nedávno v nejakom príhovore, že naša krajina je v dobrom stave, len niektoré veci ešte nezvládame. Ale poďme k tým dobrým správam. Už som jeden teda povedal, priestor na korupciu sa zmenšuje. A druhá vec je v silách každého proti korupcii niečo spraviť. Keď sa vrátim k tomu príbehu toho politika v časoch prvej Československej republiky, ten pán Prášek, tak on vlastne po tej korupčnej kauze skončil v politike. Ale nie kvôli tomu, že by ho zavreli do väzenia, ale aj kvôli tomu napríklad, že prezident Masaryk v tom čase robil takže novoročné nejaké stretnutia, prijímal dôležitých politikov a na jedno z tých stretnutí tohto politika nepozval. Čo sa vnímalo ako závažný signál, že prezident nie je úplne stotožnený s tým, čo ten človek robí a odsudzuje to. Na inom stretnutí už sa tam ten politik vyskytol a prezident mu nepodal ruku. Sú to drobné gestá, sú to drobné signály, ale môžu veľa znamenať. Ten pán Prášek, ten senátor potom založil vlastnú stranu, boli voľby, neúspel a v politike skončil. A myslím si, avšak veľa sa o tom popísalo, aj kvôli tomu, ako kým prístupu a tomu signálu, ktorý prezident v tom čase vyslal. Veľkú vec hrá to, či tú korupciu akceptujeme, ako sa správame k ľuďom, ktorí sú podozriví z toho, že robia takéto veci. Môže to zmeniť to, ako sa nám tu žije. Môžeme prejsť ďalej, vlastne nadviažem na to, čo som hovoril teraz. Ten človek, to je jeden americký psychológ, spisovateľ, ktorý napísal niekoľko kníh a jedna veľmi zaujímavá kniha sa zaoberá tým, prečo klameme. Vyšla aj v slovenčine, tam je fotka toho anglického vydania. A ten človek robil tak množstvo zaujímavých pokusov, on teda funguje na univerzite a so študentmi robí rôzne pokusy, ktorými skúmal to, že prečo a ako klameme, čo ovplyvňuje naše konanie, prečo sa rozhodneme niekedy pre čestné konanie, inokedy pre nečestné konanie. A čo zistil je, to je ten citát dole, že kľúčoví sú ostatní ľudia, ak ide o definovanie priateľných hraníc pre naše vlastné správanie, vrátanie podvádzania. Na rôznych pokusoch zistil, že
ten referenčný rámec voči ľuďom, voči ktorým sa porovnávame, má strašnú silu. Ak sú v našej prítomnosti ľudia, ktorí vieme, že odsudzujú podvádzanie, tak ani my nie sme úplne, že sme trošku takí opatrnejší robiť to, čo sme robili bežne. A aj naopak. Tam ten obrázok vľavo, vlastne to je taká matrica, ktorú používal na tie svoje pokusy. Je tam 12 chlievikov, obdĺžnikov, kde sú čísla s 2 desatinými čiarkami. Úlohou študentov, ktorí sa zúčastnili do toho pokusu, bolo nájsť 2 štvorčeky, 2 čísla, ktorých súčet je 10. Toto mali robiť za nejaký čas, za 5 minút. A keď vyriešili čo najviac príkladov, alebo tých 5 minút skončilo, tak išli k učiteľovi, ktorému povedali, že koľko vyriešili. Bol tam ten hárok, dali do obálky a povedali mu, koľko vyriešili. Za každý správny vyriešený príklad alebo tú matricu dostali $1. A ten pokus bol urobený tak, že bol tam taký herec, ktorý ako prvý sa prihlásil, že už to mám, išiel k tomu učiteľovi, dal mu tú obálku, povedal, že vyriešil som, dajme tomu, že 10 príkladov a on mu dal $10, bez toho, aby sa pozrel do tej obálky. A potom ten Dan Ariely skúmal, že aký to má vplyv na tých ostatných, keď toto videli. Niekomu prešlo, že iba povedal, vyriešil som 10 príkladov a dostal tých $10. A tento pokus opakoval vo viacerých modifikáciách. Čo bolo zaujímavé je, že keď sa niekto, ten herec zodvihol spomedzi nich a bol rovnako oblečený, pôsobil dojmom, že je z tej istej školy, tak tí ľudia v priemere, tuším, že o 8 viac príkladov nahlasovali, ako skutočne vyriešili. Keď ale tú situáciu opakoval a ten herec mal tričko konkurenčnej univerzity, tak tí ostatní nahlasovali v priemere len o 3 viac. Pretože nechceli vyznieť, že oni sú tí horší, že videli, že tam je nejaký študent z konkurenčnej univerzity, dovolí si klamať, hej, alebo nevieme, či klamal, ale proste prešlo mu, že povedal len číslo a možno to bolo úplne iné. A na nich to malo taký vplyv, že boli bližšie k pravde. Akože niektorí asi povedali presne, koľko vyriešili, iní možno aj menej, to neviem. Ale v priemere hovorili nižšie čísla, v priemere boli menej náchylní klamať, pretože nechceli vyznieť, že oni robia niečo horšie ako ten človek z konkurenčnej univerzity. A nehovorím to len tak, tento príklad. To je jedno podľa mňa z tých dobrých správ, čo som hovoril v tom úvode. V podstate, keď je otázka, čo bežní ľudia môžu spraviť proti korupcii, ak nemajú čas, schopnosti venovať sa po internete skúmaniu zmluv štátu s firmami, tak to minimum, čo môžeme spraviť, je dávať vo svoje postoje, nebyť ľahostajný voči tomu, ak sa v našej prítomnosti niečo zlé deje. Vieme pôsobiť dobrým príkladom aj na tých ostatných. Môžeme prejsť ďalej. To najmenej, čo vy môžete spraviť, je, že budete nás sledovať na sociálnych sieťach, na blogu, zdieľať naše výstupy, zúčastňovať sa našich akcií. Tento festival je úplne skvelá vec a vidím, že je to robené úplne s entuziazmom. Budeme robiť niečo podobné v Košiciach vo februári budúceho roku. Všetci ste vítaní. A čo to máme ďalej? Tak, toto je také naše, keď sme vznikli a keď sme rozmýšľali, že o čom by nadácia mala byť, tak sme si hovorili, že čo chceme, aby sa tu stalo. A toto jedno súvetie vystihuje to, čo chceme, aby sa stalo a čo veríme, že sa môže stať. Nie je to samozrejme, nás je 6 v nadácii, keď zrátam úväzky, tak 3,5, čo je strašne málo. Aj preto som hovoril o tom, že čo aj ostatní ľudia môžu spraviť. Sami to nezvládneme, preto je dobré, že sú ďalšie organizácie, že je tu proti korupcii. A vrátim sa k úvodu. Myslím si, že to, ako dnes Slovensko funguje, nie je dôvod na skepsu a depresiu. Nie je to v poriadku, ale dá sa s tým niečo robiť. To je všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, Pavel. Otázka. Idem sem, aby... Spomínal si, že čo by mali robiť občania. To bolo také jednoznačné, presne ako si povedal, že nie každý má chuť alebo tendenciu vyšetrovať a pátrať po zmluvách svojim postojom. Ale ja tu nadviažem na tú diskusiu, čo to bolo predtým. Padla tu otázka, že čo má robiť politik v strane, ktorý vidí, že ľudia v strane kradnú. Dajme tomu, že je z tých
v úvodzovkách lepší, hej, že nemá, že mu je to odporné. A teda pán Blanár odpovedal na to máte ako v rodine, hej, tak to, keď ma manželka podvádza, tak ju nevyhodím na ulicu, ale riešim to vo vnútri. A čo si myslíš, ako by sa takíto politici mali správať? Asi sa viem zhodnúť s pánom Blanárom na tom, že v prvom rade si to tá strana vo vnútri musí vyriešiť. To, či tam prebieha otvorená diskusia, to, či tam môže každý slobodne povedať svoj názor a požadovať iné riešenie tej situácie, že niekto z tých spolupartajníkov korumpoval alebo dopustil sa niečoho nepripustného, tak to, či tak naozaj v tej danej strane je, podľa mňa sa dá vidieť na výsledku. Ak výsledkom kauzy CT bol len jediný ten postih pani Zmajkovičovej, ako tu už dnes bola reč, tak mne to skôr signalizuje, že tam tá diskusia až taká živá, slobodná nie je, alebo možno tomu len zle rozumiem. Čiže podľa mňa každý čo môže spraviť je v tej strane, že mať slobodu, slobodne sa rozhodnúť a potom vrajím vo výsledku sa to musí prejaviť niekde. Veľmi jednoducho. Nech sa páči, otázky z pléna, ak sú nejaké? Ja sa volám Dušan Katuščák a som profesorom na Žilinskej univerzite a približne od roku 2009 sa zaoberám otázkami digitalizácie. Hodne som o tom písal a hrozne rád by som zdieľal ten váš optimizmus, akože sa to postupne zlepšuje. Ja si myslím, že tie kauzy sú čoraz sofistikovanejšie a politici sa nepolepšia, lebo oni idú do politiky preto, aby mohli využiť tú príležitosť a v podstate, ako sa hovorí, nabaliť sa. Otázka je taká, že či nie je možné spustiť nejakú takú kampaň, niekto tu hovoril o revolúcii, aby sa to využilo to normálne právo všetkých občanov, ktoré by mohli prejaviť, povedzme, v referende. Čo keby tak strana Smer alebo všetky pravicové strany vyhlásili referendum o korupcii? A nech vymyslia otázku, že koho by to zjednotilo a kto by o tom nechcel ani počuť. Moje skúsenosti sú také, že som bol 12 rokov generálnym riaditeľom Slovenskej národnej knižnice. Získal som projekty približne za nejakých 70 miliónov eur. A aký chudobný som prišiel do funkcie, taký chudobný som odišiel. S tým, že som si odniesol choroby, vysoký tlak, proste psoriázu a neviem čo ešte. A skúsenosť je taká, že trestá sa nie ten, kto korumpuje, ale ten, kto poukazuje na tú korupciu. Zistil som proste, že treba toho človeka, teda mňa, ale nejde o mňa, ide o ten princíp, že tí politici nemajú šancu sa polepšiť. Jednoducho tam funguje pocit spolupáchateľstva. Oni všetci jednoducho držia pohromade a to proste nie je možné narušiť. Osobitne vtedy, keď sa strany v koalícii nemôžu navzájom kontrolovať. Keď je raz jedna strana, korupciu v súčasnosti riadi štát. Štát má k dispozícii všetky nástroje na to, aby korumpovať mohol. Konkrétny príklad... Áno. No, ani vlastne nemám, lebo tak moja skúsenosť je taká katastrofálna, že... Bola otázka na referendum. Napríklad, referendum, to je podľa mňa jediný spôsob, ako to nejako rozbehať. Tak, ja vás asi sklamem, lebo možno to pripísať mojej mladickej, hoci to tiež sa nedá hovoriť pochabosti, ten môj optimizmus. Ináč ten môj optimizmus nevychádza z toho, že by som si myslel, že sa to zlepšuje. Ja som hovoril, že ten priestor na korupciu sa zmenšuje. A ešte dodám k tomu jedno. Ja som bol v lete na Ukrajine. A keď sa bavíme o korupcii, vedel by som vám povedať niekoľko historiek z Ukrajiny, ktoré si tu dnes už nevieme ani predstaviť. Hej? Čiže myslím, že za tých 20 rokov sme sa niekam posunuli, ale v poriadku, môžem to vnímať zo zlej perspektívy a ešte nezrelého veku. A k tomu, čo ste hovorili, k tomu referendu, tam vás tiež asi nepoteším, lebo tiež tu už dnes odznelo, že my tie zákony a inštitúcie nemáme zle vymyslené.
Naozaj, keď sa pozriete na to čisto správneho hľadiska, porovnáte to s inými krajinami, tak nemáme tam nejaké zásadné, obrovské medzery, lebo že by sme tu nemali niečo neporiešené. Sú tam ešte nejaký priestor na zlepšenie tam je, budeme sa aj tomu venovať, o týždeň máme tlačovku, kde budeme predstaviť nejaké legislatívne návrhy. Ale dnes si myslím, že je to na Slovensku hlavne o ľuďoch. O tom, kto stojí, sedí a respektíve nekoná na čele rôznych inštitúcií. Hej, to máte ako v školstve. Ten systém pred školy dnes je rovnaký. Ale aj tak sa môže stať, že máte školu, ktorá funguje skvele, decká tam radi chodia, dosahujú úžasné výsledky a máte tú školu v tom istom systéme a tej sa to nedarí. A to mnohom záleží od riaditeľa, či hľadá spôsob a hľadá cestu, ako urobiť pre tie decká maximum, alebo nehľadá. A u nás je ten problém dnes, myslím si, že či sú na čele tých inštitúcií, ktorí majú v sílách robiť niečo proti korupcii, či sú tam ľudia, ktorí majú v cene, vedia ako robiť proti tomu, alebo sú len tam, aby boli. Čiže myslím si, že žiadne referendum tomuto nepomôže. Čo potrebujeme je, blížia sa voľby, rozhodovať sa podľa toho, kto je v tých stranách, aký majú program, robiť im nejaký odpočet. To sa týka aj komunálnych volieb. Poviem ďalšiu takú možno asi, že nepopulárnu vec, alebo nebudete so mnou súhlasiť, ale ja to nevnímam tak, že tí politici zlí. Každý z vás tu má možnosť ísť do tej politiky. Môže sa popáliť, môže na to strašne doplatiť, ale nezmení sa to, pokiaľ my budeme brať, že to sú tí politici, necháme ich, nech sa tam hrajú, nech sú volení, lebo však niekto tam musí byť volený. Môžeme to zmeniť aj tým spôsobom, že tí z vás, ktorí máte na to chuť, energiu a predpoklady, tak choďte do politiky a skúste to zmeniť, lebo iná cesta nie je. Ja som skôr fanúšik v tomto prípade evolúcie ako revolúcie a bojím sa nejaké revolúcie na čele, ktorej by stal, neviem, Kotleba a jemu podobní ľudia. Ďakujem pekne, pán Sibila. Ďakujem aj ja. Pán Sibila z nadácie Zastavme korupciu. Nech sa páči, pripraví sa pán Matúš Sloboda zo spoločnosti Demagog.sk. Asi viete, čím sa táto nezisková organizácia zaoberá, čo rieši, ale poprosím Matúša, aby trošku predstavil aj ich organizáciu, lebo pomerne ľudia, ktorí sa nepohybujú na internete, na Facebooku, tak možno nevedia. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja oceňujem, že som nebol predstavený ako Matúš Sloboda, demagog. Ono sa to často stáva, to je možno, že taká prvá rada, ak chcete robiť nejaký projekt, premyslite si názov. Možno lepšie, ako sme spravili my. My sme stále nezávislý projekt a asi stále, a dúfam, že budeme naďalej, nezávislá, v podstate študentská iniciatíva. My sme projekt sám o sebe, to znamená, nie sme ani žiadna neziskovka, zase nič nie sme. Sme len projekt ľudia, ktorí si myslia, že mali by sme sa zaujímať o politiku a mali by sme kontrolovať výroky politikov. Ak moji predrečníci hovorili o tom, že ich aktivity sa snažia hlavne znižovať a poukazovať na problémy s tým, aby znižovali priestor na korupciu, alebo aby tlačili politikov do politík, aby znižovali priestor na korupciu, tak my sa snažíme znižovať možno priestor na politické nepresnosti, nepravdy, zavádzania. Vyhýbam sa slovu lži. Ale tým, že sme v nejakom časovom prese, tak asi všetci chcete vedieť, kto je najväčší klamár v politike. A tým, že vlastne všetci politici odišli, tak nikto po mne nebude nič hádzať. Ale ja neviem. Robíme to asi v podstate už 6. rok. Budeme mať za chvíľku 6. výročie, čo nás robí najstarším fact-checkom v podstate v Európe, alebo jedným z najstarších, aby som sa nedopustil možno nepravdy. Ale ja neviem, kto je najväčší klamár v politike. My to ani nezisťujeme. My nedokážeme povedať, či ten, ktorý politik alebo politička hovorí teda klame. Pretože my nedokážeme ako keby merať úmysel. Množstvo nepravd alebo zavádzaní môže byť spôsobený neznalosťou, možno. A často aj u ministrov. Politici jednoducho nemusia vedieť, ale hovoria. A áno, aj to je problém. Možno rovnako veľký, ako keď politici klamú a zavádzajú účelovo. V zásade, to, čo sme zistili za tých, povedzme, 6 rokov, budem zjednodušovať, môžete vidieť na tomto grafe, tak
Ja sa ospravedlňujem, ja som si nepripravil prezentáciu, ale toto je nejaký obrázok, ktorý vizualizuje to, čo sme stihli za tých 6 rokov spraviť. Približne 120 ľudí na tom robilo, približne 20 000 hodín odrobených na približne 11 000 výrokov politikov. To je to, čo sme dokázali spraviť za v podstate 5 rokov. A ako môžete vidieť, veľmi zjednodušene, niekedy v roku 2010, keď sme začínali, tak v priemere niečo viac ako, alebo niečo menej ako 6 z 10 výrokov, ktoré povedali politici v debate, ktorú sme kontrolovali, bolo pravdivých. Inými slovami, približne 4 z 10 výrokov nesplňa, alebo po konfrontovaní s faktickými dátami, alebo dátami a informáciami, neboli pravdivé. Boli to teda, ako môžete vidieť, 11%, alebo 1/10 bola nepravda, ďalšia 1/10 zavádzanie. A približne 20% bolo neuveriteľné. A v kontexte možno tohto stretnutia, tá neuveriteľnosť je zaujímavá kategória. Ak nevieme overiť, čo politici hovoria, a nevieme to konfrontovať s verejne dostupnými dátami a štatistikami, aj to je problém. Pretože časť týchto 20% v tom čase mohol byť nepravda, zavádzanie, ale samozrejme je pravda. A my sme to nedokázali zistiť. Čo je však veľmi zaujímavé, ak by ste mali jastravý zrak, tak by ste sa mohli pozrieť, že vlastne tých 20% počet, alebo ten podiel neuveriteľných výrokov na všetkých výrokoch v tom danom roku je asi 9%. Áno. To znamená výrazný pokles teda podielu neuveriteľných výrokov. Môže to byť spôsobené tým, že jednoducho robíme svoju prácu lepšie a lepšie vieme dohľadať dáta štatistiky. A druhým, čo priposujem práve, vlastne ten druhý dôvod je možno, že dôležitejší a myslím si, že to je spôsobené tým, že je tu väčší tlak na to, aby dáta, štatistiky a hlavne vládne dokumenty boli zverejňované na internete. A to je veľmi dôležitá informácia v kontexte tejto našho stretnutia alebo našej debaty. Čo je však možno dôležitejšie z toho, čo je sexy, z toho, čo robíme na projekte, je ako sa vyvíja, či sú politici, alebo ako ste vypovedali, hovoríte, že politici sa nezlepšia. V kontexte Demagog.sk sa môžeme pýtať, či sa politici zlepšili v narábaní s faktami, alebo či sú teda pravdovravnejší. Ak sa pozrieme na grafy, tak by som mohol povedať, že áno, zlepšujú sa. Keby ste videli ten graf, tak asi 56% v roku 2010 zo všetkých výrokov bolo pravdivých. Presných, inými slovami. Dnes, v roku 2015, sa toto číslo blíži k 70%. To znamená, 7 z 10 výrokov, ktoré povedia politici v debatách, je čisto pravdivých alebo presných. Inými slovami, o 10 percentuálnych bodov sa zvýšil podiel pravdivých výrokov. Áno. To je veľmi zaujímavá informácia. To by nám mohlo povedať, že politici sa boja, možno trochu viac nehovoriť pravdu alebo zavádzať. Čo by sme mohli pripísať tým, že je tu Demagog.sk a stračí politikov a politici sa boja, pretože my napíšeme o tom článok alebo pozrú si štatistiky a prosto nechcú klamať. To môže byť jeden z dôvodov. Druhým dôvodom je, že sme sa zle pozreli na štatistické údaje, ktoré tu prezentujem na tejto infografike. Ak by sme sa pozreli na tie štatistické údaje, tak zistíme, že podiel nepresných alebo zavádzajúcich výrokov sa v čase veľmi nemení a osciluje niekde na úrovni 22%. Inými slovami, viac ako 1/5 všetkých výrokov, ktoré povedia politici, sú nepravdivé alebo zavádzajúce. A v čase sa to veľmi nemení. Áno. To, čo sa znižuje, je, ako keby sa prelieva tá neuveriteľnosť, tá kategória neuveriteľnosti do pravdivých. To je ten posun, ktorý môžeme sledovať. Ale takže ten podiel, ten balík nepresných výrokov sa nemení. To znamená, v tomto by som s vami dokázal súhlasiť, že politici sa veľmi nemenia. Áno. Napriek tomu, že z tých informácií, ktoré majú buď priamo alebo nepriamo z kontaktov s politikmi, akékoľvek forme, tak vieme, že všetci nás sledujú. Áno. Asistenti politikov to majú na dennej báze kontrolovať. Ak to bol niekto niekde v nejakej debate, tak to kontrolujú buď sami politici, napríklad Robert Kaliňák, to je jeho taká obľuba,
kontrolovať nás, alebo ešte viac Richard Sulík, ktorý je náš pravidelný korešpondent. Ak by sme to mal trošku personifikovať, tak by sme sa mohli pozrieť na to sú tie hviezdy v našich štatistikách, ktoré sú tie hviezdy z opačnej strany. Tak začneme najskôr tými, ako by médiá povedali, klamármi v politike. My hovoríme politici, ktorí najčastejšie hovoria nepravdu alebo zavádzanie. Tak absolútnou hviezdou je Pavol Paška, pravdepodobne už politicky neaktívny človek, alebo možno aj nie. A on vlastne v zásade hovorí viac ako v 1/3 výrokov, ktoré kedy povedal, to bola nepravda o zavádzanie, čo je obrovské číslo. Robert Kaliňák a vlastne Dušan Čaplovič majú veľmi podobné číslo, okolo 1/3 sa pohybujú. Čo je ako zaražajúce, pretože minimálne v prípade Roberta Kaliňáka a Dušana Čaploviča ide o ľudí, ktorí sú ministri, áno. Alebo teda boli ministrami, keď boli v opozícii, takže mali nejakú skúsenosť. A napriek tomu nehovoria presné údaje, čo môže byť, to asi nie je spôsobené nevedomosťou, tak to ukončím. Ak sa pozrieme na tých top 3, áno, tak Andrej Kiska nám vychádza ako šampión, nasleduje teda Richard Sulík a Radoslav Procházka. Tu by som samozrejme upozornil, lebo ono sa teraz môže zdať, že Andrej Kiska je úplne super, pravdivý a je to aniel, áno. Ale skutočnosť je taká, že až v poslednom období sa ako keby dostal na tú prvú pozíciu. A čo je spôsobené aj tým, že v zásade teraz tie jeho výstupy sú vo forme prejavov, nejakých často vágnych, dopredu pripravených prejavov, kde ho neobťažuje politický oponent, nie je pod tlakom a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, ten podiel čisto pravdivých výrokov sa zvyšuje. Dobre, v zásade toto je, čo robíme. Robíme to, ako som povedal, už 6. rok. Pracujeme na tom množstvo dobrovoľníkov, ktorí sú študenti. A práve v kontexte novembra, 17. novembra, je to podľa mňa dôležitá aktivita z toho dôvodu, že zapájame ľudí. A tí ľudia tvoria obsah. To znamená, každý študent, každý stážista, ktorý príde k nám do Demagogu, tak dúfam, že mu odozdáme naše analytické schopnosti a zručnosti, spôsob, ako nazerá na dáta, ale hlavne ten človek je tvorca obsahu. Samozrejme, prebieha dvojitá kontrola, dokonca až trojitá, aby sme vlastne vypustili čo najpresnejšie veci. Ale toto považujem za kľúčové. Zapájať ľudí, zapájať mladých študentov, možno aj tým, že im povieme, že dostanete za to nejaké kredity, alebo akýkoľvek certifikát, aký vymyslíme. Ale jednoducho zapájať týchto ľudí do analýzy, aby sme sa zaujímali politiku. Ešte poviem jeden taký citát. Tony Abbott, to je austrálsky premiér, on povedal vlastne tesne po inaugurácii, alebo možno, že počas toho predvolebného boja, že šťastná krajina je tá, kde sa ľudia nemusia zaoberať politikou a zaoberajú sa, alebo rozprávajú sa o tom, ako skončí futbalový zápas. My si myslíme, že práve naopak kľúčové sa zaujímať o politiku, sledovať debaty, možno, že pozerať sa po zlu, alebo analyzovať zmluvy a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená kontrolovať politikov, aby ten priestor na nepravdy a aby na zavádzanie nás, aby sa znižoval. Ďakujem. Matúš, chcem sa vás ešte opýtať. Akým spôsobom verifikujete, overujete jednotlivé výroky, pretože to si veľakrát, sú to väčšinou veľakrát ekonomické vyjadrenia, ktoré si teda treba v podstate overiť v mnohých zdrojoch. To ma zaujíma, hovorili ste, že to robia študenti, majú nejaký background ekonomický alebo právnický? Majorita tých ľudí, ktorí s nami robia, v zásade aj ja, máme keby, sme budúci alebo súčasní politológovia, čo akože vlastne školy produkujú veľa politológov, ale množstvo z nich pracuje s nami, ale sú to samozrejme ekonómovia, právnici, takže keby humanistické alebo humanitné vedy, by som povedal. A to, čo robíme, možno, že to celkom vystihol aj Andrej Danko, ktorý nás veľmi nemá rád, ale povedal to v jednej debate, že ho nezaujímajú nejakí internetoví zberači. Hej.
A my sme, v zásade sme internetoví zberači, pretože nástroj, ktorý najčastejšie používame, je Google. Vlastne väčšinu vecí googlíme. A to, čo samozrejme ekonomické dáta, alebo napríklad dáta o zdravotníctve, alebo vládne dokumenty, to samozrejme vieme, kde nájdeme. A vieme konfrontovať ten výrok politika s tými, ktorými dátami. Často oni sa aj odvolávajú na niektoré dáta. My vieme teda pracovať so štatistickými dátami a databázami Eurostat, OECD, veci a tak ďalej. To znamená, základ je googlenie a vedieť googliť. To je myslím, že to, čo naučíme mnohých študentov, pretože množstvo ľudí vie otvoriť Google, ale už nevie ho použiť správne. Tak, aby to bolo efektívne. A áno. Čiže náš hlavný nástroj je Google a samozrejme ekonomické štatistiky, akékoľvek. Vedeli by ste povedať, z akej oblasti sa najviac vyskytujú tie nepravdy, tie lži, že čoho sa dotýkajú? Ak by som vlastne sa pozeral na tieto dáta za tých 6 rokov, tak by som asi nevedel úplne presne povedať. Ak by som sa pozeral na dáta za rok 2015, tak by som vedel povedať, že množstvo nepravd a zavádzaní sa vyskytuje v téme utečencov a migrantov, ktorú overujeme. Utečenská kríza je téma, kde v zásade je to veľmi zaujímavé, pretože politici na Slovensku sa zhodnú v tom, čo nie je riešenie, alebo zase čo možno je riešenie, keď také som ešte asi nepočul. Ale napriek tomu je to emotívna téma a veľmi si prilepšujú dáta štatistiky o tom, kto kde prišiel, kedy a je to absolútne nepresné, zavádzajúce. To znamená, ak by sme sa pozreli na rok 2015, v podstate každý tretí výrok, ktorý sme dokázali overiť, teda bez neoveriteľných, bol nepresný, alebo teda zavádzajúci, alebo nepravdivý, čo je o štvrtinu, čiže nie o 25%, ale o štvrtinu častejší výskyt nepresných výrokov, ako to bolo v roku 2015 alebo 2014 vo všeobecnosti. Čiže témy, kde sú veľké emócie, v zásade prinášajú množstvo chýb. Dá sa vydedukovať z toho, čo robíte, že ja viem, že nie ste sociológ, ale už tá politológia možno niečo tomu naznačuje, že do akej miery sa dá jednotlivým politikom dôverovať, myslím v tom zmysle, že je to klamstvo, alebo tá nepravda náhodná, alebo je sofistikovaná, pripravená, marketingovo pripravená? Prvým signálom je opakovaná nepravda, alebo zavádzanie. A to sme tu mohli dnes v zásade počuť, keď sme hovorili, alebo pán Blanár hovoril o táborskej... Áno. To je ukážkový príklad, ktorý je takou mantrou Smeru. Oni stále opakujú, že to proste Rejčo vybrala. Ale zase to nie je pravda. Tam bol, ako pán Leško povedal, že tam bolo vlastne myslím, že 3 kandidáti. A oni vlastne potom, z nich vznikla ona. Ale bolo vybraná ona. Takže opakované nepravdy, zavádzania, to je taký klasický prípad, kedy by mal každý užívateľ nášho portálu spozornieť. Že pozor, že asi sa veľmi nepoužívajú, ale nechcú sa poučiť, áno. Ďalším, možno, že také zavádzanie je sofistikovanejší spôsob, ako použiť nepravdivý alebo nepresný údaj. Pretože pri zavádzaní napríklad, ako už kolega hovoril o kauzalite, áno, politici veľmi radi robia kauzality s niečím, áno, z nejakých, vytvárajú neprimerané spojenie s dátami, alebo ich nesprávne interpretujú, zlepšujú si ich, aby im potvrdili ich argument a zlepšili si argumentačnú pozíciu voči súperovi. Čiže možno, že by som pozornil pri 2 kategóriách. Zavádzanie. Kto viac zavádza, tak pravdepodobne si viac pripravuje tie dáta a trošku zlepšuje. A opakované nepravdy a zavádzanie. Proste ten politik sa nechce poučiť a napriek tomu, že to aj médiá často opakujú, tak on to bude stále opakovať. Príklad. Ešte by ma zaujímalo, ako dopadol v rebríčku Robert Fico? No, on nie je až tak zle. My sme sa pozerali v tomto rebríčku na top 15 najčastejšie overovaní, aby sme nerobili zbytočné závery. Napríklad, ak by som sa pozrel na pána Blanára, tak by sme museli povedať, že wow, ten je dobrý, lebo má 28 pravd a 1 nepravdu a 6 neoveriteľných. To znamená, že naša štatistika vyznieva úplne perfektne. Áno, možno, že ešte lepšie ako Kiska. Ale my potrebujeme nejakú vzorku, kde vlastne ktorá je nad 160 výrokov. Čiže to je ten limit našich štatistík. My samozrejme len konfrontujeme to, čo povedia s tým, čo nájdeme, alebo je v štatistikách, ako nehodnotíme celú tú kvalitu tej diskusie. Áno.
Čiže na to si treba dať pozor. A vlastne teraz som zabudol aj tú otázku. Už aj ja. Čiže... A Robert Aha, Fico. Robert Fico. On je približne, on má nejaký možno 65% zo všetkých výrokov je čisto pravdivých. To znamená, nie je to dobré, ale ani zlé. Nech sa páči otázky. Takže ideme, pán Fiabane. Ďakujem pekne. Dve otázky, možno nepriamo súvisiaci. Jedna vec, je to skôr taká pocitová vec, že v Čechách je Demagog.cz a mám pocit, že viac je citovaný v médiách. Neviem, či je to pravda a teraz to nie je kritika vašej práce vôbec nie, ja skôr si vnímam, že to je skôr o tom, ako médiá a tí, ktorí vlastne by veľmi mohli účinne siahať po vašich výsledkoch, ich používajú. Ako to vnímate vy, že prečo tak je? To je jedna otázka. A druhá otázka je, ma zaujalo to, že si povedali, že niekedy aj ten politik nemá tú odpoveď, nevie, či je správna, ale potrebuje rozprávať. Ako vy vnímate z vášho pohľadu, že či nie je lepšie, alebo čo by sa stalo, keď politik mlčal, alebo povedal, na toto neviem odpovedať, pretože jednoducho neviem, mám právo nevedieť, lebo je to úplne normálne a ľudské. Ďakujem. Možno, že začnem tou druhou. Našim cieľom nie je úplne zdecimovať všetkých politikov, akože každú možno aj hlúpu nepravdu, lebo to samozrejme vieme identifikovať, čo bol nejaký malý omyl a čo bolo akože brutálne zavádzanie alebo nepravda. Takže našim úmyslom nie je, keby ich bombardovať tak každú nepravdu alebo zavádzanie. Na druhej strane si myslíme, že ak sa niekto pripravuje na nejakú tému, napríklad utečenci alebo akékoľvek kauza, tak by sa mal pripraviť. Má priestor mať nejaký papier, nejaký tablet a keď potrebuje niečo povedať presný údaj, tak nech ho ocituje. Ale samozrejme, nemyslíme si, že by to malo dopadnúť tak, ako keď dnes overujeme Andreja Kisku, hej, tak v podstate všetko je pravda, pretože používa veľmi jednoduché, banálne výroky, jednoduché štatistiky, politické výroky a vyhlásenia, ktoré zase neoverujeme, pretože nie sú faktické. Čiže nemyslíme si, že by mala tá debata sa uberať tým smerom, aby politici hovorili oveľa menej faktov, aby vlastne tá debata stala ešte vágnejšou a tým by ešte viac vymizol už aj teraz podľa mňa veľmi vzácny druh nedeľného televízneho diváka RTVS alebo teatr. Nech sa páči, ešte otázka. A vlastne tej prvej, áno, myslím, že stručne poviem, áno, české médiá sa, a to myslím, že kultúrne sa viac zaujímajú o politiku a viac podporujú také nejskové alebo študentské iniciatívy. Zároveň však poviem, že Demagog.cz vznikol, myslím, že 3 roky po nás a oni na začiatku, prvé 2 roky, ako tam bol veľký boom, všetci ich citovali, bolo to super vec. Teraz už postupne keby ten záujem médií klesá, ale stále platí, že ten záujem o politiku a vlastne o Demagog.cz je oveľa vyšší ako v našich podmienkach od našich médií. Ja by som sa spýtal, či tých 22% nepravd a zavádzaní skôr považovať za náhodnú nefluktuáciu, alebo je to nejaká súčasná slovenská kultúrna konštanta? A či keď to porovnáme, neviem, koľko je takýchto projektov v zahraničí a nakoľko to máte zmapované, ale keď sa to poporovnáva, tak ako z toho Slovensko vychádza? Či sa tu zavádza, hovorí nepravd viac, menej ako v zahraničí? No, my máme vlastne ako ten sesterský projekt v každej krajine V4. Znamená, že zo Slovenska to prešlo do Česka, aj do Poľska, aj do Maďarska. Čiže teoreticky sme mali vedieť porovnávať tie dáta. Keď sme naposledy porovnávali dáta s Českou republikou, tak nám vyšlo, že tí naši politici zavádzajú, alebo to hovoria nepravdu častejšie. Bol tam možno nejaké 2-3 percentuálne body. Hej. V zásade nie je veľký rozdiel. Ale samozrejme, my sme aj to hovorili, že to môže byť spôsobené aj kvalitou moderátora, celkovým vlastne politickým priestorom, kto sleduje tú debatu, či vôbec niekto sleduje tú debatu. Takže politici majú nejaký tlak. Zase ja si myslím, že ten tlak na to, aby hovorili presne, nemajú, pretože ani ten moderátor ich nikdy neopraví. Aj keď použili to isté zavádzanie už 5-krát, proste nikto nikdy neupozorní. Čiže keby sme, tých projektov je veľa teraz už, ale používajú inú metodológiu ako my. To znamená, nie je to porovnateľné, ale mohli by sme porovnávať práve ten V4 a to vlastne my sme to skúšali s Čechmi, pretože tým veríme, že to robia tak, ako to robíme my. Matúš, ďakujem veľmi pekne za tvoj príspevok. Ďakujem. Už nám tu rozvoniava obed.
Ale ešte vás poprosím trpezlivosť. Máme tu Martina Turčeka z Transparency International. Nech sa páči, Martin, Matúš, dajte nám prosím mikrofón. Nech sa páči, Martin. Vydrží to bez baterky? Ten kábel je krátky, či? Dobre. Ja si to asi sám naknútim. Zdravím, tak ja som Martin Turček z Transparency International Slovensko. Už asi sa všetci tešíte na obed, tak ja vás poteším, že budem veľmi krátky a už nemusíte byť nervózni, že vám bude škvarkať v žalúdku. Chcel by som vám v krátkosti povedať o tom, ako my v Transparency International Slovensko bojujeme proti korupcii, ako sa to snažíme robiť cez dáta a uvediem nejaké konkrétne príklady. Som tu prvý raz, tak ak budem príliš technický alebo príliš málo technický, tak sa ospravedlňujem. Dúfam, že vás nebudem príliš nudiť. A kolegovia z mimovládok všetci vedia, že tak ako bojujeme v mimovládkach za transparentnosť a proti korupcii. No, niekde v niektorých mimovládkach sú menej bulvárni, v niektorých je prístup viacej bulvárny, ale asi každá tak trochu sa stará aj o nejaké škandály, ktoré sú v médiách a snaží sa o nich informovať, odhalovať, pretože vieme, že to verejnosť zaujíma a vieme, že dôležitý je často nielen ten štruktúrálny pohľad, ale dôležité je aj, aby verejnosť mala dojem, že konkrétne veci, ktoré ich zasiahli, ktoré bežia v médiách opakovane v cykloch proste 6 mesiacov, že sa ohľadom nich niečo rieši, že sa niečo robí, že keď nič nerobia kontrolné orgány, tak aspoň mimovládky sa snažia tlačiť k nejakému ukončeniu nejakého škandálu. Okrem samotného informovania o škandáloch sa samozrejme mimovládky snažia podávať podnety na vyšetrovanie, na kontrolu, aby sme neriešili tieto veci len my, aby ich riešil aj štát, niekedy to ide, niekedy to nejde. Samozrejme sa snažíme tlačiť na legislatívne zmeny tam, kde vidíme nejaké medzery v legislatíve. A tam, kde nevidíme žiadne medzery v legislatíve, ale vidíme medzery v tom, ako je tá legislatíva aplikovaná, tak sa snažíme tlačiť na zmeny aplikačnej praxe legislatívy. K všetkému tomuto nám môžu pomôcť štátne dáta. Tých je neskutočné množstvo. My v podstate často netušíme, čo všetko má štát k dispozícii. Prístup máme len a napriek tomu, že Slovensko je na tomto relatívne dobre, čo sa týka otvorených dát, ale prístup máme stále len k veľmi malej časti toho, čo by sme chceli, toho, čo by nám pomohlo. A samozrejme, asi je nám všetkým intuitívne jasné. Nebudem zachádzať do hĺbky, ale len tak veľmi zbežne. Samozrejme, keď ja sa venujem hlavne verejnému obstarávaniu, tak keď poviem nejaký príklad, bude z verejného obstarávania. Ak chceme robiť investigatívu na verejnom obstarávaní, chceme nájsť nejaké podozrivé zákazky, chceme nájsť, kde sa mrhalo, tak ak vidíme všetkých 5000 zákaziek za posledný rok v jednej tabuľke, tak asi je nám jasné, že vieme tam toho nájsť viac, ako keď musíme všetky informácie o obstarávaniach získavať cez nejaký infozákon a cez nejaké doklady a hrabať sa stovkami strán dokumentov. To momentálne, čo sa týka dát do verejného obstarávaní, sme na tom celkom dobre. Bohužiaľ, oblasti, kde štát dáta nezverejňuje, hoci ich má, je strašné množstvo. A potenciál boja proti korupcii iba v zverejnení databázy, ktorú má štát, je úplne obrovský. A ja verím tomu, že si ukážeme aký. Okrem investigatívy dáta prospievajú verejnej kontrole. Ako náhle my sa pri kontrole samosprávy nespoliehame len na nejakú kontrolu nejakých desiatok, námatkovú kontrolu 10 samospráv, ktorú robí NKÚ, ale ukážeme všetky informácie o hospodárení obcí občianskym aktivistom po celom Slovensku, vo všetkých 3000 obciach, tak je nám jasné, že budeme mať tých zistení násobne viac, ako keď sa len spoliehame na jednu inštitúciu, ktorá má obmedzený čas, niekedy možno obmedzenú politickú vôľu, a že keď to dáme do rúk ľuďom, ktorí sú aktívni a ktorí chcú, tak oni nám zistia informácie, ktoré sú pre nás dôležité, ktoré ušetria naše peniaze, ušetria ich peniaze v ich vlastných samosprávach alebo kdekoľvek. Okrem toho, keď už argumentujeme o zmene legislatívy,
tak chceme vedieť, ako chceme meniť legislatívu. A keď použijeme argument, že zdá sa nám, že sa ruší priveľa tendrov, treba s tým niečo robiť, tak v podstate, ak by mi niekto takýto argument povedal a ja by som bol na strane štátu, ja neviem, ako na také niečo zareagovať. Zdá sa mi, že sa ruší priveľa tendrov. Ak my vidíme, koľko sa tých tendrov ruší, lebo štát nám to povie, štát o tom zverejní dáta, my vieme, ruší sa 10% všetkých vyhlásených zákaziek, je to neskutočne veľa, treba s tým niečo robiť. Ten argument zrazu získal na sile, ten argument je 10-krát silnejší ako predtým a štát sa zrazu musí zaoberať nie nejakým vágnym vyjadrením, ale objektívnou pravdou o tom, čo sa deje a potrebuje reagovať vecne, nie len nejako vágnu otázku zahrať do autu. A rovnako aj pomocou tohto dokážeme hodnotiť štát v jeho práci. Ak o štáte nič nevieme, tak ho nedokážeme hodnotiť. Potom hodnotenie činnosti štátu nechávame na štát samotný a potom sa nám stáva, že prečítame si nejakú hodnotiacu správu, ktorá dezinterpretuje nejaké dáta, pretože si to môže dovoliť, pretože tie dáta majú k dispozícii len oni a nie my a zistíme, že nemôžeme si overiť, čo nám politici hovoria. Teda je to téma trošku aj demagógu. Bez verejných dát asi ťažko budeme overovať výroky politikov. To bolo len tak na úvod a čo sa týka nejakých krátkych spomienok toho, čo sa my snažíme ohľadom tohto robiť, tak uviedol by som 2 príklady. V mimovládkach často musíme riešiť to, že sa štátu niečo nechce. To je trošku smutné, pretože štát na veľa vecí má rozpočet, má ľudí. V mimovládkach je to trochu ťažšie, ale darmo. Jedna z tém, ktorej sa venujeme, je elektronické trhovisko. Trošku mi je ľúto, že neprišiel pán Kaliňák, neprijal pozvanie, lebo by som sa s ním mohol trochu porozprávať, ale tak skúsme teda aj bez neho. Čo sa týka trhovisko spravuje Ministerstvo vnútra. Ministerstvo vnútra ale na akékoľvek otázky o kontrole trhoviska tvrdí, že nie je kontrolným orgánom a v podstate sa dá povedať, že napriek tomu, že Ministerstvo vnútra je hlavnou jednotkou, čo sa týka čohokoľvek ohľadom trhoviska, tak trhovisko v podstate nezaujíma akákoľvek kontrola obstarávania. Trošku smutné a čo už, a s týmto bohužiaľ nevieme nič urobiť. Okrem toho, že ich nezaujíma kontrola, tak čo sa týka trhoviska, bol veľký problém práve s dátami, o ktorých som hovoril. Počas prvého roka prevádzky sme nevideli absolútne žiadne štrukturované informácie o tom, čo sa na trhovisku deje. Teda mohli sme vidieť, keď sme chceli vidieť jeden obchod, ktorý nám napadol, že chcem vidieť, ako táto konkrétna nemocnica niečo urobila, vedeli sme to, ale nedokázali sme sa pozrieť na všetky tendre naraz. Rok nám trvalo presadiť, aby sa štrukturovane zverejňovali dáta na trhovisku. Teraz sa to deje, z toho sme šťastní. Bohužiaľ, nedeje sa toľko, ako by sme toho chceli, a to je samozrejme, to je vždy pri vzťahu štát a mimovládka. Mimovládka sa sťažuje na štát a štát sa možno sťažuje, že mimovládky sú príliš požadovačné. V tomto vzťahu my si myslíme, že hoci máme zverejnené nejaké informácie, tak veľmi lacno by sme dokázali tieto informácie ponúknuť ľuďom tak, aby boli pre nich stráviteľné, aby o nich mali záujem, aby v podstate robili prácu, ktorú po nich my chceme, pretože keďže nedokážeme skontrolovať, Úrad pre verejné obstarávanie rozhodne nedokáže skontrolovať množstvo zákaziek na trhovisku. Ja si myslím, že my chceme, aby to robili občania, ale bohužiaľ Ministerstvo vnútra nechce ani len trochu času obetovať tomu, aby sa venovalo predávaniu dát v zrozumiteľnej forme občanom. Teda toto je vec, ktorá zostane na nás a pri 20 miliónovom projekte my vynaložíme pár tisíc eur na to, aby sme, dúfam, že všetci sa na to tešíte a všetci budete pozerať veľmi skoro zákazky z trhoviska, aby sme v zrozumiteľnej forme ukázali, inak to určite vám evokuje tento obrázok zrozumiteľnú formu, ale hneď vám k tomu niečo poviem. K 20 miliónovému projektu obetujeme len pár tisíc eur na to, aby sme zrazu dokázali dostať 10-násobne hodnotnejšie informácie, ako máme doteraz. Tento obrázok asi vyzerá veľmi nepochopiteľne,
Paolo Sibila sa rozhodol nenudiť vás grafmi, tak ja vám poviem, tento graf je len ukážka, nie sú tam žiadne reálne dáta, ale teraz si predstavme, že vidíme tam nejaké stovky alebo nejaké tisíce nejakých čiar a predstavme si, že každá z týchto čiar je nejaká zákazka. A my len tým, že vieme narábať s informáciami, ktoré máme k dispozícii, dokážeme zrazu odhaliť jediným pohľadom. Predstavme si, že by tieto modré boli stavebné zákazky. Tak vidíme, že v stavebných zákazkách, a tuto máme nejakú premennú, ktorá nám hovorí niečo o obstarávaní. V stavebných zákazkách sa veľa súťaží, ale je nízka úspora. A zrazu pri pohľade na jeden obrázok vieme, že máme problém, ktorý potrebujeme riešiť a môžeme začať rozmýšľať, ako ho riešiť. Toto je bohužiaľ konštruktívny prístup, ktorý si štát zatiaľ neosvojil, ale my sa ho pokúsime priniesť už v najbližších týždňoch. Okrem tejto informácie by sme chceli priniesť informáciu o tom, aké sú vzťahy dodávateľov, ktorí vystupujú spolu v aukciách na trhovisku. Čiže ak si pozrieme nejaké rôzne vrcholy, ak každý vrchol je jedna firma, uvidíme, akékoľvek dve firmy, ak spolu vystupovali v nejakej zákazke, tak uvidíme medzi nimi spojenie. Ak si predstavíme, že niekde hore máme firmy, ktoré sa uchádzali v zákazkách na CTčka a niekde dole máme firmy, ktoré sa uchádzali v zákazkách na bagre a zrazu uvidíme, že nejaké firmy, ktoré dodávajú hlavne CTčka, firmy, ktoré dodávajú bagre, majú zrazu medzi sebou nejaké spojenie a vystupujú spolu v aukciách, tak zasa pohľadom na jeden jednoduchý obrázok máme silné podozrenie na kolúziu alebo na kartelovú dohodu a ide o niečo, čo má pre nás neskutočnú hodnotu a nestalo nás to skoro nič. A ďalšia vec, ktorú by sme chceli, je jednoduché zadelenie tovarov na trhovisku. Toto zasa ide o informáciu, ktorá bude vizuálna a tu vidíme nejaký sektor zdravotníctva, ktorý povedzme, že vidíme, že z 30 miliónov zákaziek na trhovisku 5 miliónov bolo zdravotníctvo a z toho 2 milióny sa použilo na nejaké CTčka a túto informáciu považujeme za veľmi hodnotnú, hlavne pre dodávateľov. Dodávateľia sú alfou a omegou vo verejnom obstarávaní. Ak my nedonútime dodávateľov, aby sa snažili uchádzať o verejné zákazky, tak budeme strácať naše peniaze. Toto je bohužiaľ často problém, hlavne v malých samosprávach, ktoré cez trhovisko musia povinne obstarávať, ale nemajú dodávateľov, pretože lokálni dodávateľia sa nechcú ani len registrovať na elektronické trhovisko. Toto je opäť informácia, ktorá nás takmer nič nestojí. Trhovisko to už momentálne robí, ale robí to veľmi zle. A my máme veľmi silnú ambíciu robiť to lepšie a robiť to lacno. Martin, time. Musím vás upozorniť. Áno, budú to už len asi 3 minútky. Toto je už dokonca, predposledný slajd. Ja som hovoril teraz asi pár minút o tom, ako sa štátu niečo nechce. Ešte horší je prípad, keď nie, že štátu sa niečo nechce, ale štát by niečo mohol urobiť lusknutím prsta, ale my s ním musíme bojovať. Podobný príklad sa často vyskytuje na prokuratúre. Prokuratúra je absolútne netransparentnou inštitúciou, bohužiaľ. Na obrázku vidíme pána Šufliarského, ktorý, ak sa nemýlim, tak je teraz námestníkom trestného úseku na prokuratúre a má celkom vysoký podiel viny za to, že teraz Saka Rómelo má celkom dobre na belize. My o činnosti prokuratúry nevieme vôbec nič. To neznamená, že žiadne informácie nie sú, jednoducho ich prokuratúra neposkytuje, ani úplne najzákladnejšie. Napadne vám, aká je možno najzákladnejšia informácia o prokuratúre, ktorá by nám mohla pomôcť? Vidíte to asi na slajde, no, som si nepozrel. My nevieme ani, kto sú prokurátori. Často sa hovorí o tom, aké skorumpované alebo nefunkčné je naše súdnictvo, alebo netransparentné, ale v súdnictve vidíme posledné roky, veľa sa toho zlepšuje. Teda nie čo sa týka samotného procesu, ale čo sa týka transparentnosti. Čiže veríme tomu, že opäť 10 rokov uvidíme reálne zmeny, ale o činnosti súdnictva teraz naozaj niečo vieme. Dokonca vieme ohodnotiť jednotlivých sudcov, ktorí súdia kvalitnejšie a ktorí súdia menej kvalitne. Ktorých rozhodnutia sú rýchlejšie, ktorých rozhodnutia sú menej vracané nadradenou verziou súdu. O prokuratúre nevieme nič. Nevieme ani len, kto sú prokurátori. A prokuratúra už asi 5 rokov v kúse odmieta zverejniť zoznam prokurátorov. Tak v tomto, keďže nám štát nepomôže, musíme si pomôcť sami
A z verejných zdrojov sa nám podarilo dostať zoznam prokurátorov a ich majetkové priznania a plánujeme ich zverejniť v najbližšom čase a veríme, že toto bude základ, na ktorom sa vybuduje nejaká aspoň základná transparentnosť prokuratúry a že aj prokuratúra si uvedomí, že nesmie byť uzavretá pred verejnou kontrolou, ale aj v rámci boja proti korupcii je nutné, aby verejnosť aspoň trošku, aspoň do nutnej miery videla dovnútra, videla, kto sú ľudia, aby to posilnilo accountability, kvázi, neviem, ako to pekne preložiť do slovenčiny, bohužiaľ, ospravedlňujem sa. Keďže sa ponáhľame, tak skočím rovno na koniec. Táto téma sa volá "Okoľko sme sa pohli vpred", ja som hovoril o niečom úplne inom, tak sa ospravedlňujem. Ale okoľko sme sa pohli vpred, možno sa nám zdá, že nie až tak oveľa, ja si dovolím nesúhlasiť, hoci aj doteraz som bol viac menej pesimistický a možno aj ten obrázok Marcela Foraja je taký mierne pesimistický, pretože nám ukazuje, že korupcia je v podstate stále všade prítomná, alebo minimálne korupčné otázniky a že konflikt záujmov je do veľkej miery prehliadaný, až kým ho médiá neriešia na titulných stranách. Ale zároveň nám to ukazuje minimálne do veľkej miery pozitívnu správu oproti minulosti, pretože keď si predstavíme, čo by sa udialo pred 5 alebo 10 rokmi pri takomto škandále, ja sa obávam, že nikto by neodstúpil, nikto by nebol odvolaný a nepísalo by o tom 10 rôznych denníkov, ale napísal by o tom jeden niekde na 10. strane, pretože vie, že nič sa nedá do pohybu a že ľudia sú apatickí. Ja si dovolím tvrdiť, že ľudia dnes nie sú apatickí, ľudí to dnes zaujíma, ľudia sa starajú a iba verejný tlak dokáže dôjsť až k tomu, že nám zrazu odstupujú ľudia. Ešte nikto z vysokých funkcionárov neskončil vo väzení, ale odstupujú ľudia a to nám dáva priestor na to, aby sa do funkcií dostávali čistejší ľudia. Ja teda napriek tomu, že som možno bol do istej miery pesimistický v celej mojej prednáške, ja vidím veľké svetlo na konci tunela v tom, že sa postupne zlepšujeme. A teda v tomto súhlasím s tým, čo hovoril Paolo Sibila. Myslím si, že sme sa pohli vpredo veľmi veľa. Tuto by som si dovolil skončiť. Ďakujem. Ďakujem pekne, Martin. Jedna otázka a ideme papať. Dovolíte, bol tam bod o majetkovom priznaní. Je rozdiel majetkové priznanie a pôvod majetku. Nemáte vy nejakú možnosť zasiahnuť do informácií o pôvode majetku? Bohužiaľ. Lebo majetkové priznania to je veľmi vágne. Áno, majetkové priznania ale sú pôvod majetku vo veľkej miere o ničom. Ako sú pri poslancoch, tak sú aj pri prokurátoroch. Len pri prokurátoroch je napríklad ten problém, že ak vy chcete vidieť majetkové priznanie nejakého prokurátora, musíte vedieť jeho meno. A neviem, ako koľkých prokurátorov viete mená, ja som vedel asi tak akurát Dobroslava Trnku a Jaromíra Čižnára, a možno ten nám ešte pán Šufliarsky sympatický, ale neviem sa dostať ani len k tým, naozaj, ako hovoríte, sú to veci, ktoré nemajú veľký význam, ale dá sa na nich aspoň niečo stavať. Ak uvidíme všetky priznania, tak potom sa dá urobiť argument, že my nič nevidíme. My vidíme, že 700 prokurátorov vlastne 2000 bytov, ale preboha, čo to znamená byt? To je byt niekde vo Svidníku s hodnotou 30 000, alebo to je byt, ako mal Marcel Foraj v River Parku za 700 000? Nevieme. Budeme to chcieť v budúcnosti zistiť a nie len teda reálnu hodnotu majetku, aj pôvod majetku. A to je vec, na ktorú môžeme len tlačiť. To je vec, ktorá sa bohužiaľ momentálne nedá zistiť. Ďakujem pekne. Teraz vás ďakujem pekne, Martin. Všetkých vás teraz pozývam na obed. Nech sa páči.